Ďakujeme, že ste si stiahli knihu z bezplatnej elektronickej knižnice Royal Lipcom. http Royal Lipcom. Všetky knihy od autora. http Royal Lipcom Author Galakia Vichus Vitautas Chtml. Tá istá kniha v iných formátoch. http Royal Lipcom Bog Galakia Vichus Vitautas Lekche Vosprinimaj Giznchtml. Užívať si čítanie. Litovské filmové štúdio. Vitautas z Halakevicus. Berte život ľahšie. Začneme recitačnou piesňou jedného z najoriginálnejších a najpopulárnejších litovských básnikov súčasnosti Marceliusa Martinaitisa v podaní môjho obľúbeného speváka Vitautasa Kernagisa. Básne rozprávajú, ako sa kôň usadil v jeho uchu a ako sa ho zmocnil strach, pretože by bola škoda, keby sa ľudia dozvedeli, že sa také veci dejú vo vašom uchu. Takže hrdina má v uchu koňa. Medzitým sa pred zrkadlom holí aj samotný hrdina Jonas Kondrotas, pretože je už skoré jesenné ráno, za oknom mrholí únavný litovský dážď a dedinské kohúty kikiríkajú. Potom si usmaží vajíčka, zmení záznam na prehrávači, oblečie sa a naje sa. Z času na čas príde k cieľu a do zošita si zapíše, čo treba urobiť dnes, teda 8. septembra. Letisko, 10 hodín, kúpiť čepele, spodná bielizeň, čistiareň, darček pre prezidenta, zapáli si cigaretu. Na schodoch sú plagáty s obrázkami srdca a pľúc. V izbách je biely nábytok a presklená skrinka s liekmi. Vyniesie červeného Žiguliho z garáže a kým sa auto zohreje, ide do susedného domu. Zaklope na dvere, vchádza do chodby, potom znova zaklope, vyjde na druhé poschodie a klope na všetky otvorené dvere. Nikto nepovie áno ani nie a Jonas sa dostane do miestnosti, kde na posteli leží stará žena. Usmievala sa stareckými ústami a očividne sa hanbila za neporiadok v izbe a chátranie rozhádzanej spodnej bielizne. Dobrý deň, doktor. A prepáčte, zobudil si ma? Nie. Počul som, že štartujete auto. Počul som pieseň. Myslel som, že to máš pre mňa. Možno povedal, možno podvedome. Išiel som sa s tebou stretnúť. O 15:00 sa náš princ vracia do krajiny svojho otca. Doktor, možno by ste si mohli kúpiť materiál na závesy do kuchyne? Kuchyňa je pre neho štandardom civilizácie. Stratil som problém z dohľadu. Červená alebo modrá s bodkami. Ak je šírka meter, znamená to 8 metrov. Jonas si do zápisníka napísal. Civilizácia. 8 metrov. Aká je tvoja noha? Spýtal sa Jonas. Zdvihol prikrývku a začal si stláčať nohu pod kolenom. Bolí, keď ležím? Nie. Ale začala znova cítiť svoje srdce. Čo presne? Zastaví a znova spustí. Zastaví a ide znova. Chytil ho za ruku a nahmatal puls. Si nervózna povedal. Môj syn prichádza, takže nespíš a máš všelijaké myšlienky. Ale musíš povedať vďaka Bohu a radovať sa. Nepočúvate rádio, pán doktor? Lietadlá padajú častejšie, než si myslíme. V Austrálii spadol do oceánu. A na Novom Zélande a u Juhoslávii. Nejaká katastrofa. Neletí z Nového Zélandu, madam. Naše lietadlá sú najrýchlejšie, najpohodlnejšie, najspoľahlivejšie. Pán doktor, žartujete, ale srdce matky sa zastaví, potom ide, potom sa znova zastaví. Staré srdce. To je tiež dôvod, samozrejme usmial sa Jonas. Ale uisťujem ťa, že to bude klopať ešte 10 rokov. Vy veľa nedávate, pán doktor? V ženskom hlase bola koketnosť, ktorá nepodliehala ani času, ani zrkadlám. Povedal som minimum. Otec spí? Neviem. Ženina tvár bola smutná. Včera pri večeri spadol zo stoličky. Stratil vedomie. Nemohol som ho zdvihnúť. Nepamätá si, že spadol. Jeseň dáva o sebe vedieť? Áno, bežal som. Bosk. Nezabudnime na 8 metrov. Vyšiel na chodbu a pozrel sa do vedľajšej miestnosti. Chudý muž s prepadnutými lícami sedel v posteli a kývol prstom. Dobré ráno, povedal Jonas šeptom. Čo je s mamou? Spýtal sa muž. S ňou je všetko v poriadku. Ako sa máš, ocko? Je to s ňou zlé, pokrútil hlavou menovaný otec. Ale ona to nemusí vedieť. Je trochu znepokojená, to je to, čo spôsobuje jej srdce, ale vo všeobecnosti veci nie sú zlé. Nie celkom tak, povedal otec. Ale ak to hovoríte, potom sú nejaké šance. Všetci máme rovnaké šance, povedal Jonas. Drahá, poďme spať. Dnes to bude únavný deň. Sestra príde o 10:00 s procedúrami a o 4:00 privediem jeho výsosť môjho syna. Budeme mať večeru s vínom. Potrebujeme opäť silu, však potom si vypočujeme jeho pesničky. Možno nepríde. Hmly sú hračkou pre naše lietadlá. Príde a zase odíde. Nenecháme ťa ísť, povedal Jonas. A hlavu hore. Je doma víno? Otec prižmúril oči. Možno by sme to mali zachytiť v meste? Dám vám peniaze. Muž sa zohol k stolu a zo zásuvky vytiahol roztrhanú, špinavú peňaženku. Spí, povedal som, usmial sa Jonas. Víno, to príde samo. Zavrel dvere a zišiel dolu schodmi do kotolne. Bol tam stolársky stôl a rôzne mechanické zariadenia a nástroje. A nad tým všetkým triumfovalo rôzne haraburdie, pozostávajúce z drôtov, handier a krabíc, vďaka čomu kotolňa vyzerala ako sklad obchodníka s haraburdím. Jonas skontroloval oheň v plynovom kotle a zapol ventilátor. Pri teplomere plynového kotla
kresla visel na lane kartón, na ktorom bolo úhľadným, krásnym rukopisom napísané: ak je problém s kotlom, volajte 3904. Sami nič neopravujte, inak by mohlo dôjsť ku katastrofe. A v zátvorkách je napísané: výbuch. Cez nízke okno v suteréne bolo vidieť červené autá z Higuli. Prešla okolo nich žena. Čakáš na mňa? Spýtal sa Jonas. Pravdepodobne povedala žena. Povedal vám to predseda? Nie. Čo máš? Na čo sa sťažuješ? Nezáleží na tom čo. Nie pre nikoho. Odvezieš ma do mesta? Na podnikanie. Na prvý pohľad mala niečo po 20-ke, no tvár mala unavenú, bez života a hovorila s akousi senilnou intonáciou. Nylonová bunda sa jej vydúvala cez brucho a Jonas si myslel, že je tehotná. Na ambulancii už bol sanitár a zdravotná sestra. Sestra mala na sebe župan, sanitár varil kávu. Kávu na cestu? Už som. Sestra sa zasmiala. Ešte nie ste. Urobili ste kávu, naliali ste ju do šálky, ale nevyliali ste ju. Tuto je. Každý deň je rovnaký. To už je neresť. Najzaujímavejšie je, že kým si neuvedomíte, že ste kávu ešte nepili, cítite sa veselo a v dobrej nálade. Zapálil som si cigaretu. Začal som piť studenú kávu. Stojac som listoval v ambulantnom denníku. Videl som, ako žena otvorila dvere auta a nemotorne vyliezla na zadné sedadlo. Niekde v diaľke hučali autá. Pravdepodobne sa traktory pripravovali na poli. Po ulici bežal pastier. Telefón zazvonil. Dobrý deň, prezident, povedal Jonas. Sestra si odfrkla. Už som na ceste. Dám tvojej žene injekciu. Táto osoba už dorazila. Práve hodila svoje tehotenstvo na zadné sedadlo. Samozrejme, beriem to. Sestra si opäť odfrkla a aby sa nesmiala, hrízla si vyžehlený rukáv róby. Nie som si istý. Možno má tento tvar brucha prirodzene. Len som vyhrkol. Asi za 15 minút môžem byť na ceste. Jonas položil šálku kávy do umývadla. Čo ti je, sestra? Kypré ramená malej sestry sa triasli od smiechu. Vypla žehličku a utekala do vedľajšej izby. Čo s ňou? Spýtal sa záchranára. Vystihol si predsedu správne. Myslím, že teraz kýcha. Priviedol toto nové dievča, ktoré ste odniekiaľ nazvali tehotnou, a umiestnil ju do kancelárie. Nie bez záujmov, treba predpokladať. Počuť, že je tehotná. Prišiel si na dobrý nápad. Záchranár, kvôli zneužívaniu liečebného alkoholu na iné účely vaše myšlienky pracujú len jedným smerom. Hlavným smerom, povedal záchranár. Priznám sa. A čo sa týka alkoholu, pán doktor, poviem, že najľahšie je uraziť obyčajného sovietskeho človeka, najmä ak je to ešte váš podriadený. Nedotýkam sa tvojho alkoholu, nech aspoň vytriskne. Skončili sme, zamrmlal Jonas. Nezačínajte diskusie. Môžem robiť, čo chcem, čo je pre mňa príjemné a užitočné. Vynechávaš každý tretí deň, vzplanul doktor. Ty preskakuješ a ja ťa kryjem. Ale ja nemám byt, bývam v podkroví vdovy Viktórie. Jonas umyl šálku pod tečúcou vodou, zdravotník sledoval, ako jeho káva vrie a rozlieva sa nad sporákom. Vstúpila sestra, vypla sporáka, vzala pohár z doktorových rúk. Jonas povedal svojej sestre: dnes existujú procedúry pre starších ľudí. Odpovedzte na hovory, že tam budem po 4:00. Našťastie, auto zaburácalo k domu predsedu, ktorého s lekárovou ľahkou rukou mnohí nazývali prezident. Na sporáku už ihla vrela. Prezidentova manželka, ktorá sa z rozmaru rodičov volala Rose, bola síce v župane, ale už učesaná a nalíčená. Nedáte si raňajky? Spýtal sa doktor. Ďakujem. Už. Odlomil som hrot ampulky. Rose si ľahla na pohovku a zaborila tvár do ručne vyrobeného vankúša. Prosím, povedal doktor. Zastonala. Bolo vidieť, ako sa vám farba rozlieva po lícach. Pane, aká som hanblivá, povedala Rose. Nemala viac ako 30 rokov. Aspoň tak vyzerala. Nebola pôvabná a bola zahanbená nadbytočnými kilami. Bola plachá a zároveň to dávala na odiv, očividne nejasne dúfajúc, že nádhera jej ramien a paží má svoju príťažlivú stránku. Za každým je toto isté, povedala žena, a bolo jasné, že v tej chvíli svoj komplex úprimne nenávidí. Sama si nadvihla lem róby. Boha. Jonas pomazal mäkkosť kúskom vaty. Vzal som ihlu. V divadle a vo filmoch lekár v takýchto situáciách hovorí pacientovi: drahý, nie som muž, som lekár. Cítila, ako sa ihla dostala do jej tela, a hoci necítila žiadnu bolesť, strhla sa a povzdychla si: je mi ľúto, že ťa do toho nútim, ale tvoja sestra, ona je vrah. Pamätaj si, aký veľký bol nádor, a ja som 2 týždne spal na bruchu. Užila nesprávny liek. Doktor sa usmial a vybral ihlu z tela. Je to dobrá sestra. Malo by jej byť odpustené. Lekár si umyl ruky. S Bohom. Uvidíme sa večer? Rose ho sprevádzala k dverám verandy. Majiteľ má dnes 41. Určite, povedal Jonas. Povedz mi, pre Boha, už druhý týždeň si každý deň píšem do zošita darček pre prezidenta a nič nemôžem dostať. Rosein pohľad blúdil okolo zmetene. Myslí si, že nemá absolútne nič. Povedzme, že potrebuje ženu, ktorá ho bude hodná. Rúža, žena, ktorú by miloval. Ona nie je jeho, rozumieš, ale on je ona. Nemôžete dostať taký zázrak z vesmíru alebo z väzenia, alebo možno taký nájdete
ste medzi našimi spoločnými priateľmi? Pozeráš sa na mňa tak dojímavo. Chcete mi pomôcť, ale neviete ako? Myslím, že dnes večer. Odišla a nechala ho v prievane vo dverách so zmeteným, nehovoriac hlúpym úsmevom na tvári. Jazdili v tichosti. Nervózne krútil volantom a vyhýbal sa vyjazdeným koľajam a dieram na ceste. Potom som v aute začul hlas psa. Bez reptania, bez srkania, ale len z hlasu. Na kolenách ženy sediacej na zadnom sedadle ležal pes, malý pes. Červený kríženec s odtrhnutým uchom pozrel na ženu a prehovoril. Žena to zrejme pochopila, pretože sa na psa usmiala a reptala späť. Odkiaľ je pes? Začal bojovne Jonas. Zdvihla som ju, povedala žena. Dnes? Nie. Už sú to 4 mesiace. Znechucujú vás psi? V tomto aute chodím k chorým a vozím chorých, povedal Jonas a zastavil auto. Žena bez slova vystúpila z auta a s obsom v náručí kráčala po kraji cesty a obzerala sa okolo seba. Keď ju auto dobehlo, trochu teatrálnym gestom naznačujúcim štedrosť naznačila, že by mal ísť dopredu bez obáv o ňu. Pustite psa a nastúpte do auta. Bez problémov zabehne tento kilometer do domu. Nikam neutečie. Choď. Za sklom ste ho mohli vidieť nadávať. Zastavil auto a z kufra vybral kus polietylénu. Omotajte labky a chvost touto vecou. Psie labky? Spýtal sa. Samozrejme, povedal. Na križovatke s asfaltkou ich čakala biela Niva Zachasu, predseda JZD, čiže prezident. Bol to vysoký, chudý, mierne zhrbený muž. Tvár je opálená, sebavedomá, panovačná. Keď videl červenú žiguli, vyšiel do stredu cesty a mávol rukou, ale nepriblížil sa k autu, ale naopak, začal sa od neho vzdiaľovať na stranu a Jonas ho musel dobehnúť. Ahoj zas, povedal prezident. Môžem poprosiť trochu? V prvom rade vám blahoželám, povedal doktor. Nech žiješ čo najdlhšie. Nikto nepotrebuje toľko. Dúfajme, že dostanem menej. Videl som stovky ľudí na pokraji rozlúčky so svetom, ale nestretol som ani jedného, ktorý by sa vzdal aspoň jedného dňa navyše, povedal lekár. Navyše za každú cenu. To znamená, že život niečo stojí? Nie. Vycenil prezident zuby. Navyše, jeho cena je v jeho stručnosti. Pán doktor, nemám čas letieť do mesta. Poslať tam auto s človekom je proti mojim zásadám. Potrebujem vodku a koňak na večer. Keďže si už na ceste, mám jednu prosbu. Podal Jonasovi obálku. Tu je adresa obchodu, ktorý ma obsluhuje. Dajte to riaditeľovi. Tu sú peniaze a zoznam toho, čo sa od neho vyžaduje. Môžem sa spoľahnúť? Samozrejme. Potom sa prezident jednoducho bez úvodu spýtal. Je tehotná? Bol som oklamaný, povedal Jonas. Pod bundou skrývala psa a zvonku sa mi zdalo, že áno, pes je jej priateľ. Keď k nám prišla do práce, stanovila si podmienku. Nezabudni, že som so psom. Achas sa bezstarostne usmiala, po opálenej tvári sa mu rozprestreli biele vrásky. Zdá sa, že sa cíti lepšie. Neskrýval to. Pomohol som jej. Ak by sa naozaj ukázalo, že ona, áno, choď vyzvetliť čestným ľuďom, že nie si ťava. Stretávate sa s Vantkusom? Prineste mi ho večer. Rýchlo odišiel. Vľavo. Máte v meste firmu? Spýtal sa Jonas. Musím ísť na súd. Nepríjemné? Nestarám sa. Potom videl v zrkadle, ako sa 2 prstami dotkla čela a niečo zašepkala. Najprv sa mu zdalo, že sa prekrižuje, potom si myslel, že si masíruje čelo, ale na čo boli potom tieto kúzla? Čo znamená toto gesto? Spýtal sa Jonas a pokúsil sa zopakovať hru svojich prstov na čele. Žena bola v rozpakoch. Nič nepovedala. Potom zrazu požiadala, aby prestala. Jonas sledoval, ako vyniesla psa na rukách a položila ho na zem, potom vysypala z plastovej fólie všetko, čo sa tam počas cesty vytvorilo, striasla zo seba sukňu a začala ju čistiť trávou. Potom zavolala psa, tentoraz to všetko zabalila do filmu a nastúpila do auta. Keď sme sa začali hýbať, opäť videl v zrkadle pohyb prstov na čele. A ešte, čo je toto? Spýtal sa. Neviem, ako to vyzvetliť. Keď sa zrazu cítite ťažko, máte problémy, alebo sa bojíte, čokoľvek, urobím to takto, poklepala si postupne 2 prstami na čelo. To znamená, príšavec, uľahčíte si to, alebo do čerta so všetkými. Viac humoru, rozumiem, povedal Jonas. Prečo teraz? Čo sa stalo? Správne, nič. Začervenala sa žena a doktor si myslel, že taký temperament u nej najprv nezbadal. Dobre teda, pes sa jej pokakal na sukňu. Sukňa bude zafarbená. Auto bude voňať ako pes. Budem vyzerať ako blázon a hlupák. No a čo? Nežiješ kvôli tomu? Nie. Ľahšie, dievča, vezmi do toho všetko. Doktor vybuchol do dlhého smiechu. Potom som sa niekoľkokrát pokúsil urobiť ľahšie na čele. Kto ťa to naučil? Spýtal sa cez slzy. Rozhodli ste sa, že ma budete volať ty? Spýtala sa žena. Je to od teba veľmi milé. Prepáč, je to zlozvyk. Nič proti tomu nemám, povedala žena. Len sa mi zdalo, že tvoje ty máš tak trochu navrch. To som počul. Toto som nechcel, povedal doktor. Tak kto ťa to vlastne naučil? Poklepal si na čelo. Naozaj sa mi to páči. Osobnosť je len jedna. Vo väzení povedala jednoducho. Žena? V našej cele boli len ženy, rozprestrela ruky. Ak sa doktor smie spýtať, ale na takým článkom si sedel? Pomenovala článok a vymenovala odseky. Toto
toto pre mňa nič neznamená, priznal. Toto je za krádež. A teraz pracuješ ako účtovník v našej kancelárii? Pokladník. Vošli sme do mesta. Na druhej strane rieky bolo vidieť starú radnicu a pevnosť. Pozrel na zadné sedadlo. Ako sa voláte pre tohto sviňa? Spýtal sa a trhol sa nad tou hlúposťou vyslovenou nahlas. Ako sa volá pes? Chcel som povedať, môj jediný. Je to meno? Ak ho tak volám a on odpovie, tak možno áno. Ale to som ja, kto ho tak volá. Ostatní mu nič nehovoria. Je škaredý a nikto ho nepotrebuje. Môj jediný, povedala nežne. Pes vystrčil náhubok spod fólie a ticho sa pritlačil na jej hruď. Keď prechádzali cez most do starého mesta, Jonas sa spýtal. Je to ťažké? Neviem, ako sa opýtať. Je ťažké sedieť vo väzení? Teraz sa na ňo pozrela do zrkadla. Z jej tváre sa vytratila nežnosť, za kou psie dotyky prijala a namiesto nej sa objavil výraz, s ktorým usilovní študenti reagujú na svoj najmenej obľúbený predmet. Neexistuje osud, ktorý by sa nedal prekonať pohrdaním. Pravdepodobne si jeho prekvapenie pomýlila s nedorozumením a jasne zopakovala, ktoré sa nedalo poraziť pohrdaním. Čítal som to v knihe vo väzenskej knižnici. Ako sa voláš? Spýtal sa. Inga povedala. Potom sa mu zrazu zdalo, že na ňo zabudla a je zaneprázdnená svojím jediným. Dlho boli v obchode, ale kúpili tých 8 metrov, potom vyšiel von a nakúpil všelijaký materiál do ambulancie a ona si skoro kúpila strih na šaty. Na poslednú chvíľu sa však zdržala. Požiadal ju, aby ukázala, kam presne potrebuje ísť a odviezli sa k mestskému súdu. Ale čo tvoja jediná? Spýtal sa. Pôjde so mnou. Na súd? Možno by bolo lepšie zamknúť ho v aute? Neostane, povedala. Môže sa mu zlomiť srdce alebo čo? Vzala jedného do náručia a obratným pohybom ruky ho schovala pod bundu. Kúpil som čepele v kiosku. Išiel som do čistiarne. Dievča našlo jeho oblek a nahlas mu prečítalo sťažnosť rastliny. Škvrny na bunde sa nemôžu poškodiť, pretože sú chemickej povahy. Toto je navždy, povedalo dievča a zabalilo oblek do papiera. Jeho vek je už preč, len keby si ho nosila v záhrade. Vlastne som to potreboval na narodeniny, nie do záhrady, zamrmlal doktor a hanbil sa za svoje slová, keď videl dievčenský blahosklonný úsmev. V tvojom prípade to možno prejde, povedalo dievča. V mojom prípade? Chcel som sa spýtať, ale zostal som ticho a dokonca som prikývol hlavou, čím som dal najavo, že s ňou súhlasím. Dievča malo 18 rokov, nie viac, má asi 30. Bol to pre ňu úplný starec, v tej svojej hlúpej bunde, zle strihaný, zle oholený, s nečistými topánkami, v nemodernej košeli, bez zmyslu pre humor, čo demonstroval zmienkou o svojich narodeninách. Doktor Jonas Kondrotas sa zastavil pred zrkadlom vo dverách a zmetene hľadel na odraz tváre, ktorá bola povedomá nevoľnosťou, so známkami nespavosti, únavy, arytmia, pomyslel si aj so známkami nespokojnej osamelosti. Mechanicky, bez toho, aby o tom premýšľal, zdvihol dva prsty a poklepal si stredom čela, tesne nad koreň nosa. Kľudne sa otáčajte, idiot, povedal tichým hlasom. Si úžasný chlap. Veľmi. Musíš sa vyspať, ostrihať a oholiť a netrpieť vecami, ktoré na tebe nezávisia. V kaderníctve sa opýtal nízkej holohlavej kaderníčky, ktorá trpela astmou a ochorením pečene. Čo kúpiť mužovi na narodeniny? 41 rokov. S polohou. Naše narodeniny, povedal majster, sú katastrofou pre našich blízkych. Áno, je. On je ženatý? Kúpte niečo pre jeho manželku. Pravdepodobne to nie je príliš pohodlné, povedal Jonas, hoci tej myšlienke rozumiem. Celkom pohodlné. Muž nič nepotrebuje, to znamená, že si nekúpite, čo potrebuje. Nechceš si nechať narásť fúzy? Za oknom sa objavila Inga. S rukami založenými pod guľatosťou saka obchádzala červené žiguly. Prečo sa usmievate, doktor? Spýtal sa majster. Takže, podľa mojich myšlienok, poznáš ma? Samozrejme, samozrejme. Veľa ľudí ťa pozná. Bol som vo vašej ambulancii. Umieral som na pečeň. Vďaka vám sa chodím ostrihať. Nepamätáte si ma? Jonas sa prstami dotkol vačkou pod očami pána. Aby som bol úprimný, tvoja pečeň je dnes ešte nič. Ale ja sa točím, povedal majster. Jonas mu podal rubeľ a majster sa uklonil. Potom rýchlo vybral škatuľu zo zásuvky pod zrkadlom a dohonil Jonasa už za dverami. Pán doktor, príležitostne mám so sebou fľašu Fidži. To manželke vášho priateľa, ktorá má 41 rokov, prekážať nebude. V žiadnom prípade. Jonas mávol rukou. Hodiť preč. Urob starému pánovi láskavosť. Jeho ruka bola silná a v podaní ruky bolo cítiť silu. Dostávaš ma do problémov, žartoval Jonas. Problém je, keď nie je zdravie. Ste stále tam, na klinike? Už dlho nie. Utiekol do provincie, do vzduchu. Ja sám mám menšie zdravotné problémy. Ďakujem. Tiež ti ďakujem. Inga, keď ho videla, bola potešená a u jej radosti a dôverčivosti bolo niečo smutné a Jonas nenachádzal slová, aby to nazval. Ako to ide?
spýtal sa. Žiadne dobrodružstvá? Bez povedala potichu. Skvelé. Teraz je čas na vodku a na letiskový terminál. Ráno začalo pršať a celý deň mrholilo. Na druhom poschodí popíjali kávu a pozerali na mokré letisko. Inga potajomky krmila jedného. Keď bol ohlásený let do Leningradu a Jonas sa napínal, aby počul, čo presne sa oznamuje, prílet alebo meškanie, k ich stolu pristúpila upratovačka s podnosom a vlhkou gázou v rukách. Zaskočená Inga si zahrízla do pery, hravo, s akousi výzvou, pozbierala omrvinky zo sendviča na tanieri a presvedčila jedného, aby jedol pre mamu, pre otca, pre babičku. Je pri jedálenskom stole pes? Prekvapila sa upratovačka, bledé, neškodné stvorenie na zvednutých nohách bez lítok, na ktorých sa hompáľali zakliaté bavlnené pančuchy. Lietadlo pristálo na dráhe. Áno, vzdychla Inga. Pán doktor nečakane oficiálne oslovila Jonasa. Pán doktor, čo ak nepríde? Zabijem ťa. Je to nemožné, povedala, ak nepríde. A ak príde, nebude dôvod zabíjať. Patová situácia. Poďme niečo vymyslieť, povedal doktor a postavil sa. Poďme. A potom, viete, priniesli do jedálne ľudí všetky druhy psov. Zapijete to kávou, potom nezaspia, budú štekať celú noc. Lietadlo rolovalo na stanicu a v ústrety mu vyšla rampa. Obsluha v modrom prši plášte vyšla k bráne s otvoreným dáždnikom nad hlavou. Upratovačka položila podnos na stôl, chytila Jonasa za ruku a chtivo, v akomsi šialenstve, ju začala boskávať. Pán doktor, drahý doktor, zašepkala vystrašená svojou odvahou a zdvihla oči k Jonasovi, z ktorých slzy padali ako suchý hrášok. Madam, povedal Jonas zaskočený. Pani Danene, ako? Uznaný? V hĺbke bezfarebných očí sa myhol život. Nech ti Boh poďakuje za všetko. Napísal som ti list. Nedostal si ho? Bohužiaľ. Vyzeráte skvele, madam, najprv som vás nespoznal, som rád. Prečo si tu zrazu, na letisku? To je nešťastie, povedala žena a napriek očakávaniam neplakala. Očné viečka sa zovreli v krči, ale nevytlačili ani kvapku. Ľudia začali zostupovať po rebríku a Jonas na nich pozrel, no nikto z nich nevyzeral ako Pranas Vaitkus, aspoň nie tak, ako ho poznal. Aké nešťastie? Spýtal sa. Bolo nudné žiť sám vo veľkom dome. Stále nepustila jeho ruku a hladila ju vlhkou gázou a pozerala sa mu do očí s nezmyselnou nádejou. Pán doktor, prišli ste, pamätáte si náš dom? Povedali mi, aby som ten dom predal a presťahoval sa k ním do mesta, k ich vnúčatám, aby sme boli spolu. Vzal som za dom 3000 alebo aj viac, predali ho, kúpili auto, postavili garáž. Tu konečne začala plakať, zdvihla gázu zo stola, začala sa utierať a klesla do kresla. Inga, toto je ten, ktorý má na chrbte tašku, v prši plášte. S bradou povedal Jonas a ukázal z okna rukou, mokrou od slz iných ľudí. Vezmite ho do auta. Keď odišla, lekár si myslel, že jej nedal kľúče od auta, ale nezavolal jej. Sadol si na druhú stranu stola a lyžičkou vybral kávovú úsadeninu zo šálky. Teraz, madam, vás už nepotrebujú, však, na chlieb si musíš opäť zarobiť. Nie. Pracovať nie je žiadna bolesť, zamrmlala žena. Škoda, že som nevychoval deti. Počuli ste o tom niekedy? Zrazu si uvedomil, že nevie, čo má ďalej povedať a prečo poslal Ingu preč, zatiaľ čo on tu zostal a prehltol kávovú úsadeninu, ktorá, ako viete, je jed pre dvanástnik. Píšťaj, teraz nepískaj, povedal proti svojej vôli a nahneval sa na seba, na starú ženu a na Pranasa, ktorý bol teraz s tým druhým a jediným, kto dupal okolo jeho auta a nevedel, kam sa schovať, dážďa hádzať na neho hlúpe strely. Kde bývaš teraz? V rohu bez okna. Len prídem, nič nejem, je tu dosť a môžem spať. Keď som ťa videl, cítim sa lepšie. Vyliečil si ma, ďakujem pred nebom. Znovu začala hľadať jeho ruku, ale on ju mávol preč. Ten, čo prišiel, skutočne dupal okolo auta a Inga premrznutá stála pod stromom. Muži sa objímali a potľapkávali po pleci. Pán doktor, ako sa máte doma? Spýtal sa Pranas. Takmer žiadne správy. To nie je zlé, povedal Pranas. Tiež si myslím. Jonas otvoril kufor. Na dne bola krabica s fľašami, na nej ležala kytica ruží v celofáne. Nedaleko bola umiestnená taška Pranas. Potom Jonas zatrúbil a Inga vybehla spoza stromu. Kto je to monštrum? Spýtal sa Pranas. Inga medzitým vypustila psa spod bundy rovno do mláky. Pranas sa smial s takou úprimnosťou a ľahkosťou, s akou sa smejú ľudia, ktorí majú ružové sny a víziu do budúcnosti. Prestaň, povedal Jonas a otvoril dvere. Stretol si? Áno, prikývol Pranas a pozrel sa na zadné sedadlo. Inga zívla. Možno videla a počula jeho smiech a teraz hľadala príležitosť na pomstu. Každopádne okamžite zívla druhýkrát. Ísť spať? Spýtal sa jej Pranas. Dnes si ešte vypijeme krabicu vodky. Táto vodka nie je na váš príchod, povedal doktor. Auto sa prevrátilo na diaľnicu. Oblaky sa rozptýlili v diaľke a lúče slnka ako struny harfy z Čiurlionisových obrazov spájali nebo so zemou. Aký dar? Povedal Pranas a ukázal prstom na predné sklo. Myslel Čiurlionis. Jonas otvoril veko magnetofónu, vybral odtiaľ kazetu, hodil ju do priehradky na rukavici
nohavice, začal tápať rukou a vyťahoval kazetu za kazetou. Sakra, kam zmizla? Pranas sa otočil späť na zadné sedadlo, len tak, zbytočne a žena znova zívla. Jonas konečne našiel, čo hľadal a vložil pásku do zariadenia. Dnes má prezident narodeniny. Toto je jeho produkt. Bože, Pranas bol šťastný. Prezident, ako sa má, tento milý chlapík? Zdravie je v normálnych medziach, bez pochýb. Stále mladý lovec čarodejníc? Jonas zložil nohu z pedálu a poklepal prstom po nohe svojho kamaráta, no on to zobral ako nehodu a rukou si odhrnul nohu od nohavíc. Netrhaj autom, povedal Pranas. Bol to vynikajúci sukničkár. Majiteľ tiež, nikto sa neháda. Skláňam sa pred jeho vôľou vyhrať. Spomínam si na nejaký fínsky kúpeľný dom. Jon, bol si vtedy s nami? Pamätáš si? Inga so zvedavosťou sledovala, ako sa Jonasova noha po druhýkrát dostala z pedálu na nohu jeho kamaráta. Tentoraz bol úder pravdepodobne bolestivejší a Pranas dokonca zakričal. Potom stíchol. Jonas zapol magnetofón. Išla k nám kolóna ťažko naložených kamiónov Kamaz. Na Žiguli dopadli oblaky špinavej vody spod ich kolies a zasypali predné okno pieskom. Ozvali sa prvé zvuky gitary. Pranas sa zasmial. Zamatová čiapka. Moja prvá pieseň z môjho prvého disku. Múzeum. Pieseň o manšestrovej čiapke, pravej manšestrovej čiapke, ktorú si kúpil na jarmoku a patrične oslávil túto udalosť a o tom, ako ho Boh stretol na žltom pohánkovom poli a chcel mu zobrať túto manšestrovú čiapku, pravú manšestrovú čiapku. A aký smútok mal, keď konečne prišiel o manšestrovú čiapku, pravú manšestrovú čiapku a teraz som znova nahral tento disk. Je to úplne iné, odmlčal sa Pranas, ako by sa ospravedlňoval, hoci v tichu kabíny nebolo cítiť výčitky ani nedôveru. Snažím sa hrať všetko viac ironicky a vtipnejšie, alebo čo? Potom dodal sotva zrozumiteľným šepotom. Je nerozumné, aby sme brali všetko vážne. Nie je to? Otočený na zadné sedadlo. Nedostal odpoveď a tak sa začal pozerať na cestu pred autom a spievať spolu s vlastným hlasom, ktorý spieval jeho prvú pieseň na jeho prvom disku. Asi 2 kilometre pred dedinou Inga požiadala o zastavenie auta. Zastavili sme sa pri malom zelenom domčeku spred záhradkou zvednutých vidieckých kvetov pod oknom. Takže ďakujem. Ďakujem za všetko. Vystúpila z auta a zakryla svojho jediného okrajom bundy. Šťastný, povedal Pranas. Nešla do domu, ukazujúc, že čaká na odchod auta, ale v jej nemotornom geste, v jej neistom, bezvýznamnom úsmeve bola výzva a prosba, aby ju nenechal tak, tu, samú. Povedala to Pranas pri pohľade na svoje opotrebované topánky, ktoré sa smutne požmykli na hlinenej ceste. Naozaj chce byť pozvaná. Alebo zasahujem do nesprávnych vecí? Jonas otvoril okno auta. My sa však dobre nepoznáme, hoci už 2 mesiace bývaš v mojej farnosti, ak sa nemýlim. Príďte, prosím, v 1 ráno do ambulancie na vyšetrenie a prineste si so sebou, čo potrebujete. Čo by ste si mali priniesť? Striasla sa. Analýzy. Žena kráčala smerom k domu a Pranas 2-krát pozrel na zadné okno a premýšľal, ako dlho jej trvalo, kým sa otvorila a ako nemôže otvoriť dvere zeleného domu spred záhradkou zvednutých jesenných kvetov pod oknom. Doktor, no tak, čo to dávam? Slovo analýza sa asi nehodí k piesňam, ktoré spievate? Nie. A ja som v tom s rukami po lakte bez rukavíc od rána do večera a nikto ma nikdy nepozve, pokiaľ nechcem piť a ja naozaj chcem niečo okrem krvi, sračiek a vodky. Dobre, Pranas vybral kazetu z magnetofónu, len nezaujmi starú pozíciu, že ty sám žiješ skutočný život a ostatní, ktorí nie sú lekári, sú snílci, politici sú takí idioti. Nie, ja som to povedal, to si povedal ty. Odviezli sa teda k domu, kde bolo v otvorenom okne na 2. poschodí vidieť hlavu matky. Tu je, povedal Pranas a očividne sa zrazu uvoľnil. Pamätám si ju takto, vždy v okne. V kufri sú kvety, na krabici s vodkou. Poteší ju, keď uvidí svojho syna vchádzať do domu s kvetmi. Ale toto je 8 metrov chindzou s červenými bodkami na závesi v kuchyni. Sama o to požiadala. A toto sú tabletky pre otca, už mu došli, vie, čo s nimi. Žena pri okne na 2. poschodí pokorne mávla rukou. Na to, aby ste uhádli slzy na usmiatej tvári, ste nemuseli byť prezieraví. Pranas vzal kvety z kmeňa a hanblivo ich odniesol do domu a skryl ich za chrbtom. Bol to známy trik, pretože nebolo možné si ich nevšimnúť, pozerajúc odtiaľ, z horného okna. Otec sa holil starou elektrickou žiletkou. Nebol oblečený. Na stoličke visela biela košeľa a na nej ležali obtiahnuté nohavice. Z kuchyne sa ozval mamin hlas. Vieš, nemôžem spať so zatvorenými oknami a môj otec sa bojí prievanu, lebo prechladnutie je pre neho ako smrť. To znamená, že ho musíme vykurovať aj v lete. Tu sa začali problémy. Teplá voda nestúpa do 2. poschodia, niečo sa tam stalo a to je všetko. Kúrime bezvýsledne, radiátory sú studené. Môj otec čítal vo svojom časopise, že je potrebné elektrické čerpadlo. Takáto pumpa neexistuje a v dnešnej dobe ju už nikde nevyrábajú. Hovorí, že pumpa nebude, katastrofa. Ak zamrzneme, budeme pochovaní. Potom sa vďaka lekárovi a prezidentovi
prezidentovi stal malý zázrak, v nejakej stodole našli čerpadlo, nie však elektrické, ale všetko sa chvala Bohu podarilo. Otec sa zasmial a sfúkol žiletku. Žena už ničomu nerozumie, ale mrmle, mrmle, mrmle. Katastrofa je nevyhnutná, pretože všetko je prehnité. Máme len jesť a čakať, povedal, ale nikto ho nepočul a otec sa usmial. Čepeľ, akokoľvek bola nabrúsená, neodstránila sivé strnisko v záhyboch jeho vychudnutej tváre. Medzitým matka už dlho hovorila o niečom inom. My dvaja tu vychádzame dobre. Otec podojí kravu, ide do obchodu, teraz má 2 týždne horúčku, potom niečo prinesie lekár alebo sestra. Varím jedlo, môj otec umí variať, pretože pri varení budem mať dosť času na nohách. Pane, všetko trápenie je v nohách. Keby som mal nohy, nikto by odo mňa nepočul ani slovo. Nejaká závisť hlodá, hodiny pozerám z okna, myslím na teba, na tvoje detstvo a na moje detstvo a za oknom celá dedina kráča, behá, ako by ti chceli povedať. Tu sú naši nohy. Je to choré, vieš. Pranas čistil ryby, jeho matka sedela a krájala cibuľu a plakala kvôli tomu. Pranas povedal, len na to myslíš, preto existujú obrázky. Nie len, že na to myslím, ale 10 rokov po nehode som nevyšiel z domu. Predtým, kým môj otec ešte vedel šoférovať auto, ma občas zobral do lesa, k jazeru, ale teraz sú tam 4 steny a okno a nikde. Mami, 10 rokov väzenia. Mama, dávajú toľko za zabitie človeka, ale na čo som ja? S cibuľou sme dojedli, poplakali sme si. Prepáč, že som nestihla prísť a hneď som ťa priložila k sporáku, nelenila som, mala som nachystané všeličo ako na Veľkú noc, ale ty sám si chcel rybu. Povedz áno, sám som to chcel. Rybu som už dávno nejedol a nepamätám si, kedy som ju čistil. O čo ušľachtilejšia je ryba ako bravčové alebo bík, snažil sa Pranas obrátiť rozhovor kulinárskym smerom. Nerúhajme sa mesu, povedala mama a naliala olej do panvice, nezaslúžilo si to, ale otec už meso nie, nemôže ani nechce, číta všetko o zdraví, čo sa smie a čo nesmie, čo pomáha a užitočné je, že o medicíne vie toľko, až ma to niekedy desí a o rakovine má celú knižnicu. Pranas urobil varovné znamenie, ale jeho matka ho odkývala. Nemá rakovinu, toto štádium sme už prešli, povedala, keď vydýchla a stíšila hlas. Teraz máme na programe katastrofu, zápal pľúc, aterosklerózu a jej starú ideu, ktorá sa občas stáva neznesiteľnou, dlhovekosť. Čo si myslíš o materiáli na záclony? Spýtal sa Pranas. Matka jeho pokus pochopila na prvý raz, nebolo potrebné udrieť jej nohu špičkou jeho topánky. Zasmial sa. Nie presne to, čo som chcel, ale neviem, čo dnes predávajú v obchodoch, som väzeň. Ako bolo povedané vyššie, holí sa. Inokedy opakujete a opakujete, kým nepočuje, najprv som si myslel, že nerozumie alebo nechce hovoriť. Všetko bude v poriadku. Mám projekt na rekonštrukciu prvého poschodia. Samozrejme, chce to čas. A tvoja sila. Otec sa obáva tvojho príchodu. Aj ja mám obavy. Toto je iné. Neviem, ako to vyzvetliť, nerozumiem sa, stále sa pýta. Je pravda, že tu teraz zostaneš žiť? Ako dlho? Hovorím si, dobre, možno na rok, ako to mám vedieť, príde domov gazda, mladý muž a nám starkým, chvala Bohu, bude ľahšie a vraví mi, pošli ma do kojeneckého ústavu, už sa nehodím do života. Koľko síl má, ale stále sa pohybuje, uťahuje, odskrutkuje. Zdá sa mu, že celý dom stále stojí na ňom, nebude tam a to je všetko. A žijeme viac s pomocou vášho lekára, mimochodom, s pozornosťou prezidenta, ale niekedy je to všetko ťažké prijať spokojným srdcom, stáva sa to ako armáda spásy, ako almužna, jej hlas nezakolísala, ale nie bez námahy vôle, dovolila si len zakašľať a odkažľať si. Prezident má dnes ples, ráno prišla jeho manželka, doniesla tieto kapry, milá chatárka, Boh nenadelil deti, ženy z toho majú 1000 problémov, pýtala sa, či je pravda, že dnes prídete. Povedal som jej, že áno a naznačil som, že dnes máme aj ples. Myslím, že pochopila, hoci vidí a počuje len seba. Neutečieš im dnes? Musíme trochu aktualizovať nábytok, povedal Pranas, na prvom poschodí je to len odpad. Len ma nekarhaj, povedala matka. Sám nemôžem nič urobiť, môžem dať len peniaze. Samozrejme, na to, aby ste mohli pracovať, musíte mať podmienky a pohodlie. Inak pri prvej príležitosti utečiete. Vieš, milý hosť, ryba je už zrelá na panvicu. Otvorte okno. Nemôžem dýchať. Otec v bielej košeli prešiel okolo kuchyne a zamieril ku schodom. Kam ideš, otec, v bielej košeli? Vykríkla matka. Do kotolne. Pozri sa za sporák. Rozprávame sa a rozprávame, plány, projekty a nič reálne. Zišiel dole. Počuli ste, ako zakopne v zákrute alebo na niečo šliapne. Choď po neho, povedala matka. Vstal z postele len na tvoju počesť. Nemá dovolené vychádzať, ale už odišiel. Ak nezavoláš, zostane tam hodinu a večer. Tam je jeho laboratórium života. Pranas zišiel dole a našiel svojho otca znepokojeného. Zapaľoval zápalku za zápalkou a privádzal oheň do trubice vo dverách kotla. Vetra nie je v poriadku, však? Spýtal sa Pranas. To však neznamená, že to netreba kontrolovať. Dôveruj a preveruj.
Plyn je v našom každodennom živote nezvyčajný, povedal otec. Vyrástli sme na kerozíne a elektrine. To je pravda, povedal Pranas. Potom sa rozhliadol vo svetle žltej lampy a spýtal sa. Povedz mi, oci od detstva volal svojho nevlastného otca z vlastnej vôle, toto haraburdie, ktoré tu leží stáročia, tisícročia, môže byť niekedy užitočné v domácnosti? Nezmysel, povedal otec. Plius v kin si takéto veci nenechal. Mama čaká, povedal syn. Poďme. Poslala ťa? Nič si na nej nevšimol? Nie. Otec sa usmial a ako si placho sklonil hlavu a vykročil k východu. Pozri, Praniuzvka, hlbšie. Pocity sú klamlivé. Na stole, s najlepšími jedlami, s kyticou ruží uprostred, s pohármi červeného vína, boli prázdne taniere so zvyškami šalátu a ohlodané kaprie ostne. Malý farebný televízor vysielal medzinárodnú panorámu. Všetky? Spýtala sa matka. Môžem odstrániť prebytok zo stola? Otec, nedokončíš svoj šalát? Nie som farmár, povedal otec. Žmurkol na Pranasa. Zabudla, že nie som pestovateľ obilia. To, čo je tu povolené, mi stačí na 2 dni. Ona zabúda. Nezabudla som, povedala matka a pokúsila sa vstať od stola. Moja vec je ponúkať, vaša vec je odmietnúť. Potom rybu vyberieme, vymeníme taniere a prinesieme mäso. Začala spievať a začala zbierať taniere. Pranas vzal taniere do kuchyne a vrátil sa s pečeným bravčovým mäsom, obklopený zemiakmi a jablkami. Kto to všetko zje? Spýtal sa otec. Ja a mama. A aj ty, ocko, si s nami, len trochu, ale ochutnáš? Však, ak ma chceš ukončiť, stretnem sa na polceste, rozveselil sa otec bezdôvodne a začal posúvať stoličku k stolu. Choď vpred, choď. A matka bola šťastná. V dome predsedu to bolo mierne hlučné, ale aj tak ste mohli rozoznať, kto sa s kým rozpráva a čo. Achaz nebol prudérny, ale nemal vo zvyku pekelne opíjať hostí. K Jonasovi pristúpila Rosa, manželka predsedu. Pán doktor, kde je váš priateľ? Myslím, že tiež jedáva a pije víno. Chápem, povedala Rose, ale treba ho sem dotiahnuť. Prečo? Spýtal sa rozpačito. Ten dom má svoje problémy, svoje rituály. Pýtam sa, urob to pre mňa. Alebo čakáte, že sa opýta predseda? Čo, ako ho sa mám pýtať? Odpovedal Achaz. Stál nabok s pohárom v rukách, počúval horlivý prejav partnera v podrepe o zásadách pracovnej disciplíny a teoreticky nemohol počuť rozhovor svojej manželky s lekárom. Pristúpil triezvy a zdvorilý, ako sa na hostiteľa na jeho dovolenke patrí, ironicky, ako sa patrí na manžela, keď sa jeho žena zhovára v ústraní s iným mužom, a spýtal sa, mám požiadať lekára, aby pil? Čo ak nebude chcieť? Viete, náš kraj nie je v spotrebe alkoholu obyvateľstvom na poslednom mieste. Hovorí sa, reagoval obézny muž, ktorý hltal sladkosti. Povráva sa, že alkohol priniesol lekár z mesta. Z toho, čo bolo povedané, vyplýva, že to, čo vypijeme, pôjde do ukazovateľov spomínaného mesta, za ktoré hlasujeme. A zdvihol pohár. Aká zvukotesná spoločnosť, povedal Jonas šeptom. Áno, Achaz sa nehádal. Nech pozve Vajtku, sa povedala Rose. Do jeho regiónu prišla známa osobnosť, ale nikto ho nechce ani poznať. Stretol sa s rodičmi. Nechať byť. Naznačila som doktorovi, ale nie vytrvalo. Trváš na tom? Rose neustúpila. Si schopný. Čo on to dokáže, prehovoril znova hlas milenca. Môžete, nemôžete, nepýta sa. Boris, daj mi ešte polovičnú porciu. Boris, zašepkal mu Achaz do ucha. Daj mi ešte polovicu koláča. Vpred, na verande tancovali na novú hudbu po starom, v kuchyni sa muži hádali o záležitostiach minulého leta. Achaz sa vrátil k svojmu podsaditému partnerovi, aby hovoril o zásadách disciplíny. Rose vklzla do spálne, aby sa prezliekla. Teraz na to myslela a tá myšlienka sa jej zdala rozhodujúca. Rose prestala myslieť na zvyšok, ktorý ju trápil celý deň. Vrátila sa do obývačky v nových šatách, ako tak ušitých na príležitosť, v ktorých ju nevidel nikto okrem manžela, ktorému sa to vtedy zdalo neseriózne. Hoci sa pri stole pilo mierne, nebolo to málo, všade sa tvorili prirodzené skupiny, zaneprázdnené riešením svojich naliehavých záležitostí. Ženy hovorili o farmách a hydine, muži hovorili o prezidentovi Reaganovi a súčiastkách do aut. Obe pohlavia spoločne trvali na tom, že dostať deti na vysokú školu je problém, ktorý nemožno vyriešiť ani akademickými výsledkami detí, ani zárobkami rodičov. Rosein vzhľad zostal spočiatku nepoušimnutý, čo ju privádzalo do rozpakov. Možno si unavení hostia pomýlili nové šaty s výzorom novej tváre. Achaz bol jediný, kto videl zmenu, ale ani nepohol obočím. Boris, majster, ktorý pracoval a jedol za dvoch, prišiel a zohol svoje korpulentné telo. Zatancujeme si, pani učiteľka, povedal Rose. Rosa si to včas uvedomila a neodmietla, Boris to možno nepochopil. Vyšli na verandu. Na technickej škole sme tancovali každú sobotu, povedal Boris. Ako sme išli do služby. Žiarlim, pomyslela si Rose. Čo si tancoval? Kto čo chcel? Mali sme to voľne. Neexistujú žiadne pravidlá. Demokracia vo svojej najčistejšej podobe. Ale ak je dievča rozmarné a nechce tancovať s nejakým chlapom, demokracia končí. Tu už je
odkyv. Tušila som to, povedala Rose. Dôverou, za akou ste ma pozvali. Samozrejme, mám dôveru. Nestúpil som ti na nohu, stúpil si na mňa, povedal muž tancujúci nedaleko. Ty nešťastný traktor, keď tancuješ, drž nohy pod sebou. Dávam ti profesionálnu poznámku, povedal Boris a žmurkol na Rosu. Rose videla doktora. Jonas vošiel do miestnosti, sadol si k gramofónu a začal sa rozprávať s inžinierovou manželkou a jej dcérou, ktorá tento rok skončila školu a teraz pracuje na farme. Z tohto dôvodu vznikol spor o univerzitách. Išla si zatancovať s doktorom. Tancovala skromne, ako by sa do tanca rozcvičovala. Mala cievny defekt a nemohla sa preťažovať pohybom. Oči boli láskavé a ustráchané, ako pri hre. Matka sa na ňu pozrela a s úsmevom ju povzbudila. Tak kde je tvoj priateľ? Spýtala sa Rose. Povedal som ti, sú tam ťažké problémy. Odpustme mu. Jeho? Prepáč. Sme tu a nepotrebujeme nikoho a nič iné, však? Pokúsila sa spievať. Ak naše srdcia bijú, nič iné nepotrebujeme. Áno, povedal lekár bezohľadne. Achaz zmenil svojho partnera. Za 41 rokov si urobil viac, ako iný za celý svoj život, povedal mu sivohlavý hosťujúci hosť, v ktorom predtým pracovali ženy, ktoré sa pýtali na nejakú cudziu krajinu. Vlastne nie 41, ale 10 rokov čistého času. Ako dlho som s tebou nebol? Asi 2 roky a pol. Máte skvelú budúcnosť. Vy všetci, celá domácnosť. Úprimne vám hovorím, ako predtým. Na farme áno, prikývol Achaz. Už to bude žiť. Najúžasnejšia vec sú ľudia. Šedovlasý hosť v bezchybnom obleku zdvihol pohár a ponúkol sa, že bude cinkať pohármi. Nepoviem. Ľudia, ktorých ste urobili. Povedzme to takto. Ľudia, ktorí okolo vás išli. Kútikom ucha som počul váš rozhovor o disciplíne. Toto je scholastika. Človek nie je tieňom sociálnych alebo kultúrnych modelov. Človek je dosť autonómny tvor. Každý musí pochopiť svoje. Mám dojem, že aj v tomto smere ste mali šťastie. Ak zajtra odídete, stroj sa tu dôstojne roztočí aj bez vás. Achaz sa zbláznil. Kam ísť? Nikde. Šedovlasý muž sa zasmial. A neodchádzaj. Píme s disciplínou. Pili sme. A zdá sa, že nie je dôvod zostať tu, povedal Achaz. Prečo? Moje možnosti sa skončili, povedal Achaz. Som prázdny, vieš. Počúvam, hovorca ukázal, že venuje plnú pozornosť. Dosiahol som hranicu, ktorú nemožno prekročiť. Pôda prakticky nedá viac ako teraz. Nepredám viac mesa ako dnes. Môžem si založiť farmu, mám peniaze, ale nemôžem zveľadiť dobytok, nemám krmivo. Hovorili ste o Švédsku a Dánsku. Krmivo od nich kupovať nebudem. Lúky od susedného JZD nekúpim. No, postavili klub, urobili cestu, postavili hotel, už len ten interiér stál za to. Peňazí je veľa, ale hlavné mesto je mŕtve. Nie je kam vec posunúť ďalej. Preto hovorím, musím odísť, nemám tu čo robiť, je to nudné. Pustite to. A kam ísť, nie je známe. Dobre, povedal hosť. Tu sme, toto nevyriešime. Tu. Nie, nehádal sa Achaz. Poďme sa napiť. Sme ako si pozadu za všetkými ostatnými, usmial sa, v našej slepej uličke. Napil sa a pozrel na Rosu a tancujúceho doktora. Skončil som, povedal Achaz s otrvačnosťou. V tomto fragmente som sa uvedomil. Ďalej prichádza stagnácia alebo zlozvyky, alebo nejaký zákrut, šťuchol a krútil prstom na spánku, alebo obohatenie pre potešenie a opäť neresti. Tu sú všetky karty. Existuje aj taká karta, čas. Čas nie je priateľ nikoho, povedal Achaz. Dnes poznám svoje silné stránky a rozsah fanatizmu. Čas ničí. Ľudia budujú, čas ničí. Hovorili sme o disciplíne. Takže som už nedisciplinovaný človek. Nemám žiadny predmet sebaobetovania. Zatiaľ som nič nepokazil, chodím do práce na čas, teda skôr ako ostatní a vraciam sa neskôr ako ostatní, ale vo vnútri som bez cieľa, nič nie je. Máš ženu, vložila sa do rozhovoru Rose. Jej hlava spočívala na pleci trochu zmeteného doktora. To je tiež objekt hodný sebarealizácie. Tancuješ tak nadšene, povedala Achaz. Nemyslel som si, že počuješ niečo iné ako seba. Počujem, povedala. Nepočujú ma. Kričím, ale nikto nechce počuť. Šedovlasý, mladistvý hosť v bezchybnom obleku bol spokojný s každým výsledkom. Vaša žena navrhuje východisko, zažartoval. Môj manžel túto cestu objavil už dávno, povedala Rosa. Poďme sa napiť, zacinkal hosť pohárom a rozhliadol sa. Zdá sa, že ľudia sú pripravení odísť. Nechoď, povedala Rose lekárovi. Pobyt. Achaz vyšiel na verandu a vyprevadil posledných hostí. S potešením si dal niekoľko hltov chladného vzduchu a pocítil závrat, podobný koňaku. Z domu boli 2 východy. Niekto kráčal po kamenných schodoch verandy a potichu sa rozprával. Bolo tam 16 schodov a končili pod lampou na rohu domu. Achaz bol prekvapený, veril, že všetci už odišli, okrem sivovlasého hostia, ktorý súhlasil so strávením noci. Rose a doktor zišli po schodoch. Kráčala, pevne ho držala za ruku a bolo počuť jej mrmlanie ako šušťanie. Pod lampášom sa ponáhľala poboskať doktora a zároveň povedala, a dalo sa rozlíšiť slovo, ktoré opakovala hlasnejšie a častejšie ako ostatní. Milovaný, milovaný. Jonas sa ju snažil upokojiť a pohľadať
pohľadil ju po vlasoch a ramene. Rose povedal potichu, to stačí, milovaný, môj jediný, moja jediná. Znie to, vyzdvihla jeho zmysel pre humor. Achaz počul, ako sa doktor chichotal a jeho žena nahlas povedala, vráťme sa, nepustím ťa. Achaz si zapálil cigaretu zapaľovačom a bolo vidieť, ako sa mu chvela ruka, keď priniesol to k cigarete a jeho tvár bola naopak rozpačitá, ale pokojná a dokonca ako si detsky jemná. Vošiel do domu a bolo počuť, ako sa zastavil pred prahom a oprášil si nohy o gumenú podložku. Tam ho na vrchole stretol hosť, ktorý tam prenocoval. Vyšiel z vane a utrel si ruky uterákom. Dovolenka má vždy dve príjemné chvíle, keď príde prvý hosť a keď odchádza posledný. Áno, povedal Achaz. Vytiahol posteľ zo skrine a odniesol ju do kancelárie. Premýšľam o tom, čo si povedal tak úprimne. Tvoj problém je v mladosti. Áno, keby ste mali 60-ku, mali by ste širší pohľad na veci, ktoré vás mučia. Áno, si mimo? Áno, podali si ruky. Dobrú noc. Počul som cvakanie jej opätkou na schodoch. Vytiahol z chladničky šalát a kúsok mesa a sadol si za stôl. Uprostred stola, v tanieri, v kúsku koláča, trčala cigareta. Zrazil ho nožom a cigareta sa skotúľala na obrus. Rose vošla, sadla si oproti nemu na pohovku a zavrela oči. Počula ho úmyselne krútiť hlavou. Ustlať si posteľ. Už sú to 2 hodiny. Usteliem ti tu posteľ, povedala Rose bez toho, aby otvorila oči. Na gauči. Prečo by som mal byť na pohovke? Potrebujete vysvetlenie? Otvorila oči, ale nepozrela sa na ňo. Myslel som, že nie som pripravený sa na to pozrieť. Je ti zle? Spýtal sa, žúvanie suchého mesa. Rose neodpovedala. Niečo v škole? Opúšťam ťa, povedala a bola prekvapená, ako jednoducho a prirodzene jej slová vychádzali z pier. V akom zmysle? Spýtal sa Achaz a rozpačito sa zasmial. Už nie sme manželia. Poďme spať. 3. hodina. Milujem inú osobu už dlho. Nie je sila to skrývať. Možno to už každý tuší. Okrem teba. Človek nepozná svoj osud. Osud prichádza, keď chce. Teraz odbila hodina. Aj keby som dnes urobil fatálnu chybu, robím, čo musím, inak nebudem žiť. Pre morálnu rovnováhu by som mohol vymenovať všetky urážky, ktoré si mi spôsobil, všetky tvoje dobrodružstvá, ktoré som prežil, ale toto je zbytočné. Ale nemám silu odpustiť tomuto poslednému dievčaťu, tejto väzenskej prostitútke. Zobrať si zlodeja za konkubínu. Achaz udrel nožom do taniera a úlomky pršali na stôl. Zlodej, skríkla Rose vzrušene. Zmlkni, zakričal Achaz a udrel pesťou do šalátom zamazaného obrusu, zabudol, že za stenou spí host z Vilniusu. Nebuď ticho. Rose vyskočila z pohovky a prvou vidličkou, ktorá jej prišla pod ruku, udrela tanier s koláčom. Tanier zazvonil, ale nerozbil sa a udrela doň druhýkrát. Ukázala na úlomky taniera šalátu a taniera koláča a vydýchla. Sme si kvid, vieš. Potom povedala, udri ma, udrite, prosím. A Achaz naozaj išiel za ňou. Udrieť nožom. Jeden z nich strčil pohár so zvyškami vína na zem. Dvere kancelárie sa otvorili a z nich vystrčil hlavu hosť. Rukou si handlivo zakryl hruď zakrytú. To si ty. Myslel som, že prievan rozbil okno. Nie, my sme tí, ktorí sú takí trápni. Spánok. Ráno ťa zobudím, povedal Achaz. Dvere zaškrípali a zabuchli sa. Nejaký farebný sen. Rose si vložila do úst omrvinku koláča. Zavolajte mu, aby sem prišiel. Povedal som vám, madam, nepožadujem, aby ste sem zavolali túto prostitútku na rokovania. Rose sa znova vzrušila. Zmienka o Ingeho zasiahla ako rana bičom. Rose to bez milosti využila. Zavolám si. Nalial zvyšnú vodku do pohára a hltavo odpil. Ty, Achaz, by si nemal piť, kým sa o svojej žene neporozprávaš s iným mužom. Zmlkni. Achaz vytočil telefónne číslo ambulancie. Doktor, poď, utekaj. Môžeš prísť aj bez nohavíc. Jonas naozaj nemal na sebe nohavice. Sedel v trenkách za stolom, ktorý mu slúžil ako písací stôl a písal históriu ochorenia 5 pacientov, za ktorými cestoval po návrate z mesta. Hovor ho zmiatol. Čo presne? Zdvihol telefón a zaštekal. Už sú 3 hodiny ráno, pane. Ja viem, počul Rosein hlas. Nie je potrebné sem chodiť. Spánok. Nemal som v úmysle nikam utekať. Spí. Potom ho opäť zdvihol zvonček, ktorý, ako sa mu zdalo, zvonil hlasnejšie a častejšie. To som ja, povedala Rose. Prepáčte, pán doktor, musíte pomôcť, zachrániť, neviem to vyjadriť. Apelujem na vašu noblesu, inteligenciu, zmysel pre humor, odvahu. Viete, som chorý, podajte ruku, odpustite. Diktuješ telegram? Spýtal sa Jonas. Nie, nerozumiem tomu, čo sa stalo. Pán doktor, drahý, povedala som manželovi, že ho opúšťam pre muža, ktorého milujem, že mám milenku, tak ako on má svoje ženy. Nahneval sa a išiel k tebe. Prečo mne? Spýtal sa Jonas, všetko vopred cítil a neveril tomu. Nerozumiem. Povedal som, že si to ty, koho som miloval, alebo som to nepovedal, on sám si to myslel, nepamätám si. Možno to povedala. Nezmysel. Nezdá sa, že by mohol uveriť takýmto nezmyslom, povedal Jonas a nadvihol okraj gázovej záclony na okne. Myslím, že ho vidím. Sakra,
zajtra ide sem. Čo mu mám povedať? Nehovorte s ním o ničom, opakujte jednu vec. Zajtra sa stretneme a porozprávame sa. Stretneme sa zajtra a porozprávame sa. To nie je celkom rozumné, povedal Jonas. Sme priatelia. Stretneme sa zajtra a porozprávame sa a to je všetko. Prosím ťa, ozvalo sa zaklopanie na dvere a Jonas zložil. Natiahol si nohavice a otvoril dvere. Achaz vošiel, na rukách mal hrubé kožené rukavice. Zreničky sú rozšírené, chvíľka afektovanosti pomyslel si Jonas, samostatne sa usmial a chrapľavým hlasom povedal. Zajtra sa stretneme a porozprávame sa. Píšem anamnézu. Nebudem ťa zadržiavať. Udriem ťa medzi oči a hneď odídem. Nemusíte klopať. Stretneme sa zajtra. S najväčšou pravdepodobnosťou túto vetu nedokončil. Achaz ho udrel, ako sľúbil, a Jonas sa zapotácal. Achaz si zrejme myslel, že spadne, ale Jonas stál pevne. Takže prídem zajtra, povedal Achaz. Možno skôr, okolo 11:00. A ja prídem pozajtra. A odišiel. Jonas bez toho, aby sa pozrel do zrkadla, otvoril lekárničku, odrezal obväz, prilepil si tampón namočený v alkohole na lícnu kosť a sadol si za stôl. Dlho premýšľal o svojich myšlienkach, potom sa myšlienka presunula iným smerom a usmial sa. Poklepal si 2 prstami na čelo a zobral lekárske záznamy. Upokojte sa, doktor. Pranas sa prebudil, ako si myslel, z nočného chladu. Podišiel k oknu a bol prekvapený jasom hviezd, ktoré posiali oblohou nad celým svetom, ktorý sa odteraz nazýva dedina Krivkají. Muž v bielej košeli, bez saka, kráčal po mokrom námestí od ambulancie k domu predsedu. Vzduch bol preniknutý nekonečnosťou zvukov, ktoré vydávali záhrady a les, ktoré sa krútili a preplietali do jedného celku. Snažil sa rozlíšiť povahu týchto zvukov, no okrem hlasov nočných vtákov a škrípania osamelej brány či okenice nič iné nerozoznával. Prechladol som a zavrel okno. Chcel som si znova ľahnúť do svojej starej zabudnutej postele, no na schodoch pred dverami som počul šúchanie krokov. Vyšiel na chodbu a rozvietil svetlo. Otec stál na schodoch, celý v bielom a tenkom, so spodnou bielizňou previsnutou cez kostnaté ramená. Čo robíš? Spýtal sa Pranas. Skontroloval som kotol dole. Bolo to potrebné? Dobre, hanblivo sa usmial a sklopil oči. Povedali ti, aby si ľahol. Ako sa nehanbíš? Dobre. A ticho kráčal po schodoch. Nahý, v noci, v prievane. Dobre, nehnevaj sa. Zhora povedal. Nehovor svojej matke, že si ma tu videl. Ráno prišla Inga do laboratória. Priniesla testy. Umiestnite testy na okno. Pusti psa von z dverí, povedal Jonas. Mal veľké tmavé okuliare, ktoré len zdôrazňovali opuch pravej lícnej kosti. Názov, priezvisko, povedala. Vyzliecť. Do pása. Adresa? Neviem, povedala. Nemala som záujem. Zelený dom pri vchode. Nie je na dome niečo napísané? Možno, povedala. Uvidím. Trpeli ste detskými chorobami? Možno. Osýpky. Záškrt? Napíšte. Na čo sa teraz sťažuješ? Neodpovedala. Netrval na tom. Poklepal si prstami po chrbte, po hrudi. Počúval som. Posaď sa. Prekrížte si nohy. Vyrovnajte sa. Bola zhrbená a Jonas uhádol, že sa hanbí za svoju nešikovnosť. Ľahnúť si. Nadýchnite sa. Výdych. Mali ste tuberkulózu? Áno. Bol si v nemocnici? Áno. Obliecť sa. Ďakujem. Mali by ste piť mlieko vo veľkom, tráviť viac času na vzduchu, spať pri otvorenom okne, užívať komplex vitamínov. Potom povedal. A viac bielkovín. Musíte zvýšiť svoju váhu. Urobte röntgen. Dal jej recepty a pokyny a ďalšie 2 veľké hárky papiera, ktoré v tú noc vyplnil. Nie kvôli službe, ale kvôli priateľstvu. Odovzdajte ambulantné vysvedčenie na úrad. Môžem ísť? Sestra mu naservírovala kávu, on zdvihol horúcu šálku k perám a popálil sa. Inga kráčala po ulici svojou nemotornou, bojazlivou chôdzou. Zdalo sa, že hlavné bolo preniesť svoje telo na iné miesto a zostať nikým nepoušimnuté. Vo Vajtkusovom dome sa medzitým dialo niečo podobné ako pri bombardovaní alebo ostreľovaní. Predmety, veci a balíky vyleteli z podkrovného okna, spadli z 10-metrovej výšky, zrútili sa a zdvihli oblaky prachu. Inga sa zastavila a sledovala proces ničenia s chamtivosťou a spontánnosťou dieťaťa. V okne na 2. poschodí bolo vidieť hlavu matky. Na jej tvári sa podpísala hrdosť, rozpaky a zmätok. Bombardovanie, povedala matka žene so psom v náručí. Ničenie má skutočne svoje čaro a príťažlivosť nie menej ako kreativita. To by mohla posúdiť tvár Pranasa, ktorý so sekerou v rukách na povale riešil starú skriňu. Vadila nám táto skriňa? Spýtal sa otec. Ocko, choď do svojich izieb, spýtal sa Pranas. Nemali by ste dýchať prach. Dobre,
Dobre, dobre. Otec držal v rukách prútený košík, zohol sa a schmatol z podlahy nejakú maličkosť, ktorá sa mu zdala potrebná a nehodná popravy. Ako sa hovorí, povedala opatrne, sa po špičkách priblížil k zvitkom starých novín, ako sa hovorí, aby sme špinu nevyhádzali. Choď preč, preboha, povedal Pranas. Viete, je to ako v zlom divadle, čokoľvek sa môže stať. Nehnevaj sa, prazhozha. Potom sa na dvore objavil otec. Nenašli ste? Spýtala sa matka z okna. Otec tragicky pokrútil hlavou. Pozri, povedala matka. 12 rokov mojej práce. Otec dupol k hromade úlomkov a začal ich hrabať rukami. Bola to Inga, ktorá stále stála nedaleko a pozerala sa a kričala. Neprestávaj, muž dole. Pranas vystrčil hlavu a uvidel svojho otca, ako sa podotýka. Inga s obsom a niekoľko tínedžerov zývajúcich za plotom. Oci, naschvál rozosmievaš ľudí? Nie naschvál, povedal otec, posadnutý jedinou myšlienkou, že sa musí ponáhľať. Choď na bok, otec. Otec uskočil na bok, pozrel sa na padajúce dvere skrine, trhol sa pri zvuku, keď sa dotkli zeme a opäť vykročil vpred. Ocko, končím, pozor, bolo počuť zhora. Otec stál bokom, nevládalo vládnuť vzrušenie, ktoré ním otriaslo ako horúčka. Bitka sa skončila príchodom Jonáša. Zapískal, vložil si 2 prsty do ústa, zakričal. Prani úzha, oddychni si. Potom uvidel svojho otca, ktorý ho upokojoval úplne prirodzenými slovami, ktoré opakoval s úsmevom. Máš pravdu, len tak, ako hovoríš, alebo to je rozumné. Keď sa stretnete z očí v oči nešťastiu, mnohým veciam lepšie rozumiete, povedal otec. Máš pravdu, povedal Jonas úprimne. Škoda, že ma nepočúvaš. Po prechladnutí by ste si mali oddychnúť. Poďme si oddychnúť. Len podoj kravu. Počuj, volá ma. Poďme to podojiť. Otec vošiel do izby a povedal. Nenašiel som to. Možno dobre nevidím? Matka mávla rukou. Nemyslím, že. Ľahnúť si. Dajte mu druhú prikrývku, povedal Jonas. A hneď antibiotiká. Máte prášky na spanie? Dajte mu 2 tablety. Keď sa objavil Pranas, pokrytý prachom a pavučinami, pokrytý hoblinami, Jonas povedal. Starý muž, toto je tvoje posledné varovanie. Ak ešte raz prichytím svojho otca na nohách, ako sa potí, ako sa ponáhľa po dedine v čase, keď má v pľúcach poruchu zápalových procesov, uvážte, že už nie som v tomto dome. Hovorím jasne? Vstane a ide, povedala matka. Nezatvárať dvere kľúčom? Drž hubu, povedal lekár. Čo je špeciálne? Sadni si s ním na posteľ. Sedím, povedala matka. Ale štve ho to. Nemal by si dráždiť otca. Už teraz je v šoku zo všetkých revolúcií, ktoré sa dejú v dome a vo vlastnom tele. Dajme si viac liekov na spanie. Nechajte ho spať. Možno budete mať raňajky s nami, doktor? Spýtala sa matka. Áno, povedal Jonas a posadil sa za stôl. Pozrel sa na Pranas. Na čo sa tak pozeráš? Choď sa umyť, strášiak. Vidím, že tvoje okuliare sú značkové, žmurkol Pranas, ako má čierny spevák. Pranas sa umyl, osušil mäkkým uterákom a odišiel do otcovej izby. Ako ti môžem poslúžiť? Spýtal sa a pohľadil otca po ruke. Nemyslí na mňa, odpovedal po premýšľaní. Len to nezamykaj. Hlúposť. O čom to rozprávaš? Nehanbíš sa, ocko? Keby aspoň teplý čaj, spýtal sa otec. Prišli noviny? Ako sa to celé skončilo v Južnej Amerike? Planéta kypí pred katastrofou. Ocko, nehovor to. Závisí to odo mňa? Usmial sa. Pranas išiel do kuchyne na čaj, no zastavil ho telefonát. Zdvihol telefón mokrou rukou. Jon, doktor, zakričal do kuchyne a zakryl slúchadlo dlaňou. Manželka predsedu prišla do ambulancie. Mám dostať injekciu alebo niečo také? Nerozumel som. Povedz mi, naraňajkujem sa, vypijem kávu, vyfajčím cigaretu a prídem. Beží, povedal Pranas do telefónu. Ešte to nie je u vás? Zvláštne. Pri raňajkách mama naznačila. Pravdepodobne treba cez predsedu zariadiť nový nábytok. Urobíme to, mami, to nie je problém. Prezident je v našich rukách, však, pán doktor, najprv pozametáme to staré. Viete, to, čo som dnes vytriasol, boli minimálne 2 sklápače a tam hore ani nevidíte, že cez nich prešla ľudská ruka. A to sme ešte neriešili suterén. Jon, môžem požiadať prezidenta o nákladné auto na popoludnie? Dnes netrpíš? Však, doktor len mykol plecami a niečo nezrozumiteľné zamrmlal. Čaj sa uvaril a Pranas priniesol otcovi jeho obľúbený obrovský hrnček, ktorý priniesol otcovi z ďalekého východu po návrate z vojenskej služby. Otcov obľúbený pohár, povedala matka. Chasha. Na chodbe počul, ako matka hovorí lekárovi. Niekedy sa mi zdá, že ste obaja moji synovia. Lekár sa pomaly blížil k ambulancii. Tu 2 muži prestupovali z nohy na nohu. Fajčili a zrejme rozprávali príbehy, pretože ich vzdych bolo počuť už z diaľky. Bielovlasý chlapík ako prvý naplnil doktora a odhalil jeho ľavú ruku až po lakeť v sadre. Je čas zložiť si sadru, povedal Jonas. Ako hovoríte, doktor? Čo máš? Spýtal sa druhý, ktorému sa ešte stále triasli líca od smiechu a ktorý si rukávom utieral slzy. Nemám nič. Znova sa začal smiať a odvrátil sa. Bezdôvodný smiech. To sa deje pred výplatou, povedal lekár. Roseho
čakala v kancelárii. Na očiach mala čierne pánske okuliare, ktoré jej zakrývali dobrú polovicu tváre. Odstráňte pacientovi náplasť, povedal záchranárovi. Otočil sa k Rose. Dáme injekciu? Pokrútila hlavou. Nie. Aký je plán? Spýtal sa a upravil si okuliare na zlomenom mostíku nosa. Musíte mi odpustiť. Neviem, čo robím. Lekár zostal ticho. Potrebujem pomoc. Podporíš ma? Dôkazy sú, predstieral, že žartuje. Ale nezdieľam tvoje metódy. Nič nebolo vytvorené klamstvami. Dnes, za denného svetla, sa hanbím a zdá sa, že sa to všetko nikdy nestalo. Viem, že príde večer a opäť budem trvať na svojom. Ako by to mohlo byť? Z lekárskeho hľadiska je všetko správne. Nepýtala sa, či si myslí, že je chorá. Máme minútku? Myslím, že áno. Kým je odliatok ramena vodiča odstránený. Za stenou bolo počuť burácanie smiechu. Je to naozaj také šteklivé, keď je odliatok odstránený? Nesmie byť. Náš vodič je hlavným rozprávačom vtipov v dedine. Rose mlčala a on ju neobťažoval. Nemám okruh ľudí, ku ktorým patrím. Rozumieš? Milujem komunikáciu, nie som odsudzený, ale rozhodne nedokážem nadviazať ani to najiluzórnejšie spojenie. Stretávam sa, pijem čaj, počúvam, spovedám sa, spím s manželom, učím v triede a stále som s cudzími ľuďmi. Nie je to osamelosť, pretože nikdy nie som sám. Som pripravený zaplatiť akúkoľvek cenu. Láska, sloboda splynúť, spojiť sa s prostredím, zmiešať sa s každým ako som ja, stať sa časticou. Vieš, nemôžem nájsť kontakt s prírodou a zvieratami. Uvedomil som si to len nedávno. Nejaký druh strachu. Nemôžem sa s nikým podeliť o svoje ciele, nezáleží mi na tom, aké sú. Myslíš, že sa ospravedlňujem? Nemôžem spojiť svoju existenciu so zvyškom sveta. Povedzme, s touto dedinou, ktorá je pre nás celým svetom. Neospravedlňujem sa, trpím. Vyzvetlite. Je to podobné ako výhovorka. Neviem nič vyzvetliť. Som pripravený padnúť k nohám jemu aj nám, ale vo mne sa nič nezmenilo. Mám inteligenciu aj predstavivosť, ale nedokážem pochopiť, prečo som taký, aký som. Máš inteligenciu, to hovoríš, a fantáziu. Chcete opustiť svoj pasívny stav a niečo vytvoriť a postaviť. Nemôžete to urobiť a našli ste iný možný spôsob, rozhodli ste sa zničiť. Čo zničiť? Moja rodina. Môj priateľský vzťah s vaším manželom. Sám to možno nevieš. Vy ste sa však rozhodli pevne. Ak nedokážete milovať, môžete nenávidieť, tvoriť alebo ničiť, rovnakú silu nám dáva príroda. A v mozgu ju riadi to isté centrum. Len z morálneho hľadiska je možné medzi nimi rozlišovať. Plus, minus. Obviňuješ ma? V žiadnom prípade. A nebolo ani pomyslenia. Teraz mi povedz niečo milé. Pokúsila sa Rosa, ale úsmev jej nevyšiel, pretože myšlienka, ktorú navrhol lekár, dočasne zmenila jej názor na seba a vyvolala v nej úzkosť. Čo sa ma snažíš presvedčiť, aby som urobil? Nemožné, povedal. Rozvinúť schopnosť vidieť seba, ľudí a všetko, čo nás obklopuje, také, aké sú v prírode a nie skreslené vážňou a strachom. Príliš vážne? Naopak, dnes naozaj chcem byť hravý a vtipkovať. Dáme injekciu? Nie. Neužitočné. Slnko ožiarilo jej tvár a zrazu vyzerala dokonca šťastná. Strojník vošiel do miestnosti a niesol pred sebou ako dar vlhku, zmeknutú ruku s omrvinkami omietky na koži. Idem, povedala Rose. Šťastný. Môžem sa ťa spýtať? Ak príde znova po vyzvetlenie, potvrďte, že v jaja sme stále jeden satan. Ďakujem. Toto bol možno najúžasnejší bod psychoanalýzy. Tá myšlienka ho dokonca podnietila. Začal cítiť ruku vodiča, striasol zo seba omrvinky omietky. No, ako sa má? To je v poriadku, zovrel ruku v pesť, uvoľnil ju a znova ju zovrel. Dobre, máte radi vtipy? Vášeň. Povedz mi, na čom sa teraz smeješ? Ale nie. Toto môžeš povedať len sestrám. Bol pripravený smiať sa. Nebudem. Povedzte niečo, doktor. Páčia sa mi len krátke. Nebolí to tu? Stlačil štetec. Nie. Dve opice pod stromom pília vodíkovú bombu na polovicu. Príde tretia, chytí sa za nos a spýta sa. Čo ak to vybuchne? Nič, odpovedajú. Máme ešte jednu. Vodič bol pripravený smiať sa od samého začiatku, ale začal byť ostražitý. Naozaj je pravda, že sa tá tretia hrabala v nose? Spýtal sa doktora do ucha. Doktor zavzdychal a udrel vodiča do ramena, ten sa začal smiať a s potešením udieral rukou, ktorú práve sňali zo sadry, o stôl. Achaz dorazil, ako sľúbil, asi o 10. hodine večer. Jonas, ako obvykle, stále hlbal nad svojou každodennou správou. V ruchu dňa zabudol na predsedu a Rose. Doplnil formulára, až potom sa pozrel na hostia. Nebuď hlúpy, povedal Jonas a vstal zo stoličky. Varovanie prišlo neskoro, pretože ho už Achaz zasiahol. Takto jednoznačne prebudená mužská pýcha a inštinkt sa vybičovali a Jonáš, uvedomujúci nezmyselnosť zámeru, pleskol Achasa po lícnej kosti. Zdá sa, že bol prekvapený skôr zvuk
zvukom, podobným výbuchu balóna, než samotnou reakciou nepriateľa. Znovu šťuchol Jonasa do tváre a ten spadol na čerstvo umytú podlahu, ktorá páchla mydlovou penou a kyselinou karbolovou. Doktor, povedala Chas tichým hlasom, si o 10 rokov mladší ako ja. To mi umožňuje vybrať si argumenty podľa vlastného uváženia. Našťastie, do zajtrajška. Jonas sediaci na podlahe si celkom profesionálne ohmatal lebku a zapískal zabudnutú melódiu, ktorá sa objavila z podvedomia. Nevedel som si spomenúť, čo to bolo. Vstal a vytiahol zo skrine náplasť. Život na dedine plynul ako vždy. Zbierali zemiaky a repu a pripravovali sa na ozimnú sejbu. Pránas našiel predsedu na lúkach v nížinách Nemana. Keď prišiel na bicykli a Chas sa na ňo pozrel a zrejme si pamätal a nevedel si spomenúť, kde ho videl. Potom povedal, ahoj, celebrita. V posledných rokoch si ťa viac pamätám v televízii. Nejaké každodenné problémy? Je to napísané na mojej tvári? Prečo ma potrebuješ viac v takú skorú hodinu? Dobre si ťa pamätám, často som si na teba spomínal, to je pravda, viedol Pranas rozpačito a aj keď hovoril pravdu, slová zneli zámerne a nevhodne. Veľmi ma mrzí, že som ťa včera večer nemohol navštíviť a zablahoželať ti. Škoda. Doktor povedal, že to bol veľmi pekný večer. Povedal pekný večer? Áno, povedal. Možno povedala Chas. Tak ako ti môžem poslúžiť? Doktor mi poradil, že bude jednoduchšie, keď sa s vami porozprávam. Potrebujem sklápačku alebo nákladné auto. Vyberte z domu haraburdu, ktorú ste vypitvali a prineste nejaký nový nábytok. Lekár si myslí, že na všetko bude stačiť pol dňa. No dobre, získajte to. Z úcty k tvojmu otcovi povedala Chas. Ako sa má inžinier? Ocko? Trochu som prechladol. Ľahnúť si. Áno, dažďový pruh. Zemiaky sú proste katastrofa. Po návrate do dediny Pranas druhýkrát prešiel okolo malého zeleného domu spred záhradkou s vyschnutými jesennými kvetmi pod oknom. Spomenul si na toto zvláštne nemotorné dievča s obsom. Zastal som a pozrel von oknom, no dom bol prázdny. O 10 minút pred jednou bola kancelária prázdna. Inga zostala medzi 9 stoličkami sama. Zo zásuvky stola vybrala biely syr, jablko a chlieb a položila to na noviny. Pomaly žúvala a čítala náhodné riadky, ktoré boli viditeľné medzi plátkami syra. Otvorili sa dvere novej škôlky, povedala, že sa splnil sen. Brazília vyhrala s počtom bodov 3-0. Hodila psovi kúsok syra na zem. Potom išla po ulici a kúpila si v obchode ovocnú vodu. Na dne fľaše plávala zakalená usadenina. Otvorila fľašu na parapete a dobrú polovicu vypila, snažiac sa nerozvíriť usadeniny. Videl som, ako sa pri dome Vajtkusovcov nakladajú do obrovského červeného mazu neforemné kusy starého nábytku a všelijaký odpad. Fľašu som nechal na parapete a išiel som do mas. V okne na druhom poschodí bolo vidieť hlavu matky. Nevedela, ako ju inak nazvať a povedala si, že toto je jeho matka. Pozdravila jeho matku a odpovedala, no nie hneď a opatrne. Nepoznám ťa. Pred 3 dňami tiež nepoznala jeho mamu a nevidí v tom nič odsúdenia hodné. A teraz vie všetko a rozlíšila by svoju hlavu medzi tisíckami hlav v dave. Stála a sledovala, ako muži nakladajú auto, vôbec sa necítila trápne alebo trápne, pretože sa cítila neviditeľná. Pes pribehol k Pranasovi a zaplietol sa mu do nôh. Zakričal na psa a švihol nohou, čím naznačil, že ju chce kopnúť, ale na psa to nezapôsobilo, zdvihla nohu a vymočila sa na rám s úlomkami zrkadla. Pranas sa tomu zasmial a zavolal na Ingu. Nepoznal som tvojho jediného. Nie je nič prekvapujúce na tom, že človek nespozná psa, ktorého kedysi videl na kolenách na zadnom sedadle, zakrytého bundou. Nakoniec, zvláštny pes je len stvorenie, v ktorom sú možné blchy. Stvorenie na rovnakej tvári so stovkami psov tohto plemena, povedalo dievča. Ani ten najcitlivejší sudca necíti podobné znechutenie a znechutenie z krátkovlasých hlav obžalovaných. Aby ste to zistili, je potrebné úsilie, aj keď v bezvedomí. Jeho matka sledovala jedného s nesúhlasom. Ako volá svojho syna, keď ho takto vidí? Pomyslela si Inga. Vieš podojiť kravu? Spýtal sa Pranas. Priblížil sa k nej. Usmial sa. Prestávka na dym. Vieš ako? Ak v tejto veci nenájdem zástupcu, zničím kravu. Bude duševne chorá. Polovica psieho mlieka zostáva nedojená. Neviem, ako to urobiť úplne, ukázal rukami, čo presne nedokázal. Ak tvoja matka dovolí, pomôžem ti. Moja mama? Nerozumel. Ale nemôžeme ju dojiť sama. Poďme. Ona dojila kravu v garáži a on fajčil a flirtoval s jej jediným. Aké je to plemeno? Je bez plemena. Presne ako ja, kríženec, povedal. Môžem ťa volať kríženec? Netreba, neodpovedala hneď. Nie. Vo vzťahu ku mne znie kríženec bolestivo. Za každým cúvnem. Za akých okolností si myslíš, že ma tak budeš musieť volať? Krava sa k nej z času na čas otočila a premerala si ju pohľadom. Žiadne výčitky. Zašepkala Inga a potľapkala kravu po boku. Časom sa to naučím robiť bezbolestne a rýchlo. Pranas vyšiel v ústrety blížiacemu sa nákladnému autu. Kuchynský nábytok bol dodaný v kartónových obaloch. Nechcela by som, aby dojila našu kravu, povedala matka. Pranas vzal otcovi svoj obľúbený
obľúbený hrnček zohriatého čerstvého mlieka a medu a položil ho na stôl v čele izby. Je horúco, buďte opatrní. Krava pozná iba mňa, povedal otec. Pranas počkal, kým mlieko vychladne. Z kuchyne bolo počuť praskot elektrickej vrtačky. Potom sa ozval úder kladiva. Robotník zatlkal háky do kohútika na závesnú skrinku. Po každom údere kladiva sa otcové viečka zachvelia, bolo jasné, aký je vzrušený a nedokáže to skryť. Nepočul si, čo mama povedala. Treba ju chrániť. Atmosféra je teda napätá, povedal otec konšpiračným šepotom. Musíte byť diplomatický. Čo je to napäté? Nerozumel som. Atmosféra, necítiš to? Nie. Cítiš? Išiel k matke. Matka obsluhovala šijací stroj. Šila som záves. Niečo jej nevyšlo. Na linke sa objavili slučky. Nemôžem. Auto je unavené, usmiala sa. Pozri, otec tu vyberal. Pranas sa s tým pohral a stroj začal pracovať. Ďakujem. Si proti tomuto dievčaťu? Spýtal sa Pranas. Poznáte ju? Nie. Ale videl som, ako si ju bez okolkov zobral preč. Nemusí nám pomáhať. Musíme sa spoliehať len na seba a svojich priateľov. Nezabúdajte, každý vás vidí nejako špeciálne a mali by ste sa správať skromne. Skromnejší ako ostatní. Nesprávam sa tak? Nevidíš sa zvonku. Robí svoju prácu, ale potichu. A ty si tak trochu revolucionár. Tata. Nezbúrajú tam stenu? Myslela údery kladivom v kuchyni. Nemal by. Možno to na dnes stačí? Spýtala sa matka. Pranas si to tiež myslel. Išiel do kuchyne a ospravedlnil sa. Dlhý chlap si obliekol gumený prší plášť, ktorého rukávy mu siahali ledva po lakte, a povedal: ale zajtra mám vlastnú prácu, vedieť. Takže pozajtra. Čakali sme tak dlho, počkajme. Vrátil sa a sadol si oproti matke. Z času na čas načmárala a pozrela na ňo. Bez teba to bolo také ťažké, mykla plecami. Nie preto, že by tam nikto nebol. Pretože si tam nebol. Sedel a pozoroval, ako ľahko a obratne šije. Ak máte nejaké plány, podeľte sa so svojím otcom. Má špeciálnu myseľ. Áno, skúsenosti, ktoré človek získa utrpením, sa nedajú nahradiť žiadnou knihou. Áno, pozri, to mlieko je tam už asi studené, myslela mlieko s medom pri otcovej posteli. Pozrel sa na ňu a pomyslel si, že jeho otec aj nevlastný otec mali pravdu, keď si ju vybrali spomedzi tisícok iných dievčat. Jonas skončil štúdium u inžinierovej dcéry, 16-ročnej, ktorá má cievnu poruchu a milé, ustráchané oči ako z hry. Nechám ti túto gumenú hračku. Prirodzene ju považoval za dieťa. Podal jej dvojfarebný gumený opasok. Každé 2 hodiny by ste sa mali fyzicky zabaviť, povedal. Zabaviť sa. Mal by sa cítiť unavený, ale nie vyčerpaný. Môžete sa vytiahnuť rukami, môžete sa oprieť o pás nohou. Sloboda predstavivosti. Milujem tanec, povedalo dievča. Aj toto je gymnastika. Určite. Krásne tancuješ. Ale toto je veľmi jednostranná gymnastika. Zapla hudbu a začala tancovať. Cítil sa smutný a chcel rýchlo odísť. Poznaj svoje hranice, povedal dievčaťu a rozlúčil sa. Uvidíme sa zajtra. Keď som išiel dolu schodmi, cítil som silu a zdravie svojich svalov a akúsi ľahkosť v hlave. Pre väčšiu dôležitosť vystrčil hruď a nezávisle odpískajúc si melódiu, ktorá ho trápila od predošlého večera, sa vybral k Zhiguli. Aj z diaľky začal spomaľovať a začal si myslieť, že nikdy nie je neskoro otočiť auto a ísť akýmkoľvek opačným smerom. Potom si pomyslel, možno sa tam nedostane a neotočí sa. Čo sa však zmení, ak prejde autom a až potom sa otočí a pôjde domov? Môže sa slobodne rozhodnúť, neprísť tam a otočiť sa. Čo sa však zmení, ak sudca po príchode do požadovaného domu zabrzdil, opustil auto a podišiel k dverám. Nedaleko pred záhradky so zvednutými kvetmi stál pod otvoreným oknom bicykel. Nemohla byť lepšia výhovorka na zastavenie. Dvere boli odomknuté a on vošiel. Na prahu si poklepal prstami na čelo. Rozjasni sa, Jon. Keď bolo počuť zvuk brzd, Pranas zdvihol hlavu a povedal: hostia? Nikto ma nenavštevuje, povedala Inga potichu. Hrali detskú hru Prasiatko a celá paluba bola položená na bielom háčkovanom obruse. Striedavo brali kartu zo stola a pozerali von oknom. Toto je náš lekár, povedal Pranas. Zdá sa, povedala Inga. Veľmi podobné, povedal Pranas a vzal kartu. 1 na 1, ako dvaja zdviháci palíc. Za oknom sa myhla postava a na chodbe bolo počuť kroky. Môžu hrať túto hru 3 ľudia? Spýtal sa Pranas. Určite. Vstúpte. Jonas vošiel a bol potešený. Och, všetci boli šťastní. Čakáme na teba, povedal Pranas. Vedeli ste, že prídem? Videli sme, že ste prišli. Videl som tvoj bicykel, povedal Jonas. Toto by sa mohlo považovať za pravdu. Inga sňala slamené prútie s pletacími niťami a uvoľnila mu stoličku. Jonas sa posadil a pozrel na ňu. Hľadali ste ma? Pranas bol znepokojený. Nie, zasmial sa doktor. Proti. Chcel som od teba utiecť. Mali sme varovať, povedal Pranas. Je jediný ležal na kúsku koberca, tlačil mu hlavu na podlahu a pozoroval
Pozorne si prezeral jedného a druhého. Jediný. Skvelé, povedal doktor. V diaľke na poliach začal spievať mužský hlas, ktorý nás volal, aby sme si osedlali kone, lebo za 7 riekami, za 7 lesmi pre nás zomierali panny. Výplatný deň, povedal Jonas. Je to ďalší osamelý vlk. Aha, kedysi sa o polnoci konala všeobecná jazda pre chýbajúce víno cez 7 lesov, cez 7 riek. Jazdili sme na čomkoľvek, traktory. Dnes v deň výplaty si prezident preberá kľúče od všetkých vozidiel v trezore. Aj z tvojho? Nie. Nerozvážne zasmial sa Pranas. Mimochodom, hovoril som vo vašom mene a dostal som od neho sklápač aj nákladné auto. Takže ďakujem. Hra sa skončila a Inga zbierala karty do balíčka. Už som ti to povedal. Nemôžem ti nič ponúknuť. Uspokojím sa s málom, pretože chcem presne toľko, koľko môžem. Pranas potichu začal spievať starú baladu z prvého disku a poklepal dlaňou po stole. Jonas spieval spolu s ním, ležiac na pohovke pokrytej červeným zamatom. Nad pohovkou visel na niti prútený slamený vtáčik. Inga si vzala jedného na kolená. A ty, a vy, podnecoval Prány. Spolu, pokrútila hlavou a ešte silnejšie stlačila pery. Nepoznala slová. Nepoznal som hudbu. Počúval som, pozrel som sa z okna a pomyslel som si, aký šťastný môže byť výplatný deň. A tiež si myslela, že bez ohľadu na to, ako veľmi si myslíš, že si iný, stále si ty. Pri ceste bol zelený dom a okolo jazdili autá, v autách boli ľudia a nikoho nezaujímalo, kto v tomto dome spieva a prečo tam spieva a prečo sadí kvety pod okno. Keď sa zotmelo a Inga vypustila jedného von, aby si pobehal po prednej záhrade, Jonas vstal z pohovky. Grace, povedal. Zdá sa, že som vyložil. Potom sa spýtal. Nezačali ste pracovať? Raz? Nič. Prejde týždeň alebo dva, asi milujete sa. Pranas nevedel. Strčil sa prstom do žalúdka. Nejaký blatový pocit. Čakanie na niečo. Znie to ako pálenie záhy alebo výčitky svedomia. Je to možné, povedal Pranas. Z čoho? Naopak, mal by som cítiť morálnu kompenzáciu. Konečne s mamou. S otcom. Nepríde to hneď. Náhrada. Vydali sa po stopách psa na dvor. Nie si zvyknutý hovoriť so starými ľuďmi, povedal Jonas. Okrem toho si asi nečakal, že teraz žijú presne takto? Je to pravda? Nie je vedieť a počuť v telefóne to isté, ako to sami vidieť? Váš otec je rytier bez strachu a výčitiek. Často mám detskú túžbu napodobňovať ho. Viete však, sú veci, ktoré by mali byť v krvi. Áno, nie. Pranas sa nedokázal sústrediť na to, čo doktor hovoril. Myslel som si, že by som mal sadnúť na bicykel a ísť za Jonasovým z Higuria netestovať spojenia, ktoré sa medzi nimi ťahajú 20 rokov. Potom, ako nás chvál, sa Jonas pri bráne spýtal. Mám ťa odviesť? Som na bicykli. Áno, je to pravda. Počúvaj, je to aj tvoj výplatný deň. Možno by sme si mohli niečo dať a ešte si sadnúť? S radosťou povedal Jonas. Ale nie, mám rande o 10:00. Nechcem, aby si mysleli, že som utiekol. Pranas sa uvoľnil a rozhodol sa, že nech to bude tak, ako to bude. Čo máš pod týmito okuliarmi a pod obväzmi? Spýtal sa s falošným záujmom. Absces? Akútna alergia. A Jonas zamrmlal niečo po latinsky. Prídem za tebou po večeri, povedal a nastúpil do auta. Cesta bola skutočne pustá. Do platnosti vstúpil zákon o zhabaní kľúčov v deň výplaty. Na večerné rande sa pripravoval metodickou metódou chirurga pred operáciou. Z 3 párov rukavíc, ktoré našiel v garáži, si vybral tie najhrubšie. Roztrhnutý šev zašil, potom namastil kožu, ktorá bola vysušená benzínom a vlhkosťou a zdalo sa mu, že mu dosť nesedí v pesti. Potom sa dlho hrabal medzi náradím, kým nenašiel kus železa, ktorý mu vyhovoval dĺžkou aj hmotnosťou a opatrne ho očistil handrou namočenou v benzíne. To všetko som dal pod stolnú lampu na mojom stole a spustil som uzáver nízko, aby olej aj benzín s mierou vyschli. Potom sa oholil, navoňal a spokojný sám so sebou odhodlane ležal s novinami v rukách na kozlíkovej posteli, na ktorú obyčajne ukladal chorých. Bolo 10 minút po 10:00, keď Achaz zaklopal na dvere. Vstúpte. Achaz videl doktora, ako v tých večeroch, zavaleného ambulantnou byrokraciou. Doktor sedel za stolom a písal. Posaď sa. Vidíš, kamoš, pozvažovaný som sa rozhodol trochu vyrovnať naše sily. Z rukou v hrubej koženej rukavici odložil pero, posunul kus železa a otočil sa tvárou k hosťovi. Prvé prekvapenie, ktoré objavil, bolo, keď videl, že Achaz si sadol na malú stoličku blízko skrinky s lekárničkou. Jonas sa však nenechal zmiasť a pokračoval vo vyslovovaní slona podľa plánovaného scenára. S týmto kusom železa som prvým úderom zlomil 20 mm hrubú dosku na polovicu. Dnes som túto operáciu vykonal 3-krát s neustálým úspechom. Veríš mi? Áno, je čas urovnať naše vášne a vrátiť sa do moderného sveta, kde neexistujú oklamaní manželia a manželky, sú len ľudia, ktorí si vyberajú s kým a kde chcú žiť, s kým podľa zákona chcem si založiť rodinu. Toto je východiskový bod nášho rozhovoru. Prečo sa na mňa tak pozeráš? Stará alergia, zamrmlal 3 slová po latinsky, mi spôsobila opuch na tvári.
tvári. Odpusť mi, povedal Achaz. Zaváhal, zakryl sa dlaňou a Jonasovi sa zrazu zdalo, že Achaz sa zadúša smiechom. Neviem presne tie slová, ktoré teraz najviac potrebujem. Druhé prekvapenie sa objavilo v podobe fľaše značkového moldavského koňaku. Achaz odtrhol korok, vybral z lekárničky 2 kadičky a nalial do nich koňak. Ideálne z hľadiska fyziky tekutých telies. Nie je možné byť plnší, to povedal. Priniesol Jonasovi 1 kadičku a zamrmlal. Za naše priateľstvo. Napil sa. Jonas s odporom sledoval, ako sa do tohto krásneho sebavedomého tela vlieva opium ľudu a o minútu neskôr presakuje ako ešte väčšie sebavedomie, ktoré má blízko k arogancii. Zdvihol kadičku a polovicu z nej vypil, pričom sa snažil nemrnčať ani nerobiť grimasu. Podľa scenára mal teraz Achaz vysloviť slová, ale zjavne onemel a mlčky pozrel na lekára, zdanlivo si pamätal jeho tvár do budúcnosti. Namiesto vyzvetľovania dolial kadičky. Bez toho, aby myslel na niečo zlé, doktor nahmatal kus železa a začal ním búchať o stôl. Achaz sa zasmial. Jonas mu nezabránil, aby sa správal tak, ako chcel a premýšľal. Čo sa stalo v dome Acasu? Odpoveď bola zrejmá a Jonas začal premýšľať, aká by mala byť jeho, Jonasova, reakcia. Skvelý vtip, povedal nakoniec Achaz. Tak sa zahrajte na mňa, skúseného, starého, politika. To je to, čo povedal, politika. Veselosť ho neopustila a nalial do seba polovicu druhej kadičky. Vtip storočia. Jonas nemal čas pochopiť, že Achazova radosť pramení z úľavy, z konca tej neistoty a zlého sna, v ktorom spolu s ostatnými postavami strávil posledné 3 dni. Rovnaká úľava, ktorá premohla Jonasa, ho prinútila urobiť nesprávny krok. Nerozumiem, o akom vtipe to hovoríš? Dobre, chlape, Rosa prišla do kúpeľov, kde som strávil tie 2 noci a všetko mi povedala. Vieš, jeho oči sa rozžiarili a jeho úsmev sa stal detinským. Mal som minútu, keď mi stislo srdce. Mohlo sa stať, že chýbala kvapka a ja by som sa rozplakal. Neverím. Jonas sa zamračil, že by mohol plakať. Prisahám, zopakoval Achaz, 1 kvapka chýbala. Achaz, povedal Jonas rozhodne a rýchlo. Všetko nie je pravda, rovnako ako tvoje slzy nie sú pravdivé. Rose, tvoja bývalá manželka, ma miluje a ja si ju vezmem. Dnes k vám išla proti mojej vôli. Bála sa, že ma zabiješ deň predtým, deň neskôr. Povedal som, že pre teba nájdem spravodlivosť. Jonas vytiahol zo stola kus železa a začal si ho prezerať pozornejšie, ako chcel, že nájdem pre teba spravodlivosť, ale ona nie, ver mi, pretože ma miluje viac, ako by mohla. Možno si to bol len ty sám, ale potom za tebou prišla s priznaním a s bájkou, že to bol len vtip. Prestaň. Achaz musel ďakovať osudu, že v tej chvíli nevidel svoju poníženú tvár aspoň v zrkadle. Nezačínaj to znova, prosím. To nemala robiť. Jonasa už nebolo možné zastaviť. Poháňal sa s húževnatosťou neúprosného jazdca. Dohodli sme sa, že dnes si vezmem kufre so svojimi vecami a presťahujem sa žiť do vášho domu za rovnakých práv. Áno, nemyslíte si, že ona a ja budeme bývať tu, v ambulancii, kde nie je dostatok miesta na príjem pacientov a kde je v zime zima a v lete dusno? Prenechám tento posratý byt záchranárovi, ktorý vôbec nebýva, visí v nejakom podkroví. Moje kufre sú už pripravené, prosím, pomôžte mi ich odniesť ako skutočnému modernému mužovi. Kde sú moje kufre? V spálni pod posteľou som našiel kufor a začal som doň napchávať, čo mi prišlo pod ruku. Nie, nebol to vtip, pretože nemôže žiť tak, ako žila a nevie žiť inak. Nebol to žart, pretože takýmto spôsobom môže žartovať iba dobre najedený človek a nie hladný. Chcete, aby sa toto nazývalo vtipom, pretože už len myšlienka, že by vás mohli oklamať, opustiť, vymeniť, obísť, neoceniť, že by sa na vás mohlo zabudnúť, že by mohli byť opľúvané vaše zásluhy ako štátnika, obyčajná myšlienka z toho sa zdá smiešne a preto to všetko môže byť len vtip. Keď sa k vám priblíži smrť, poviete jej: starý, nežartuj, nie je to tu, chlape, vezmite si kufor a vtiahnite ho do svojho domu a ja som hneď tam. Dobre, komu sa to hovorí? Jonas zdvihol zo stola kus železa. No, choď do pekla, povedal Achaz potichu. Jonas sa mu pozrel do tváre a bol prekvapený tretíkrát. Achaz stále plakal. Slzy, ktoré mu padali na košeľu a chlopňu saka, boli zriedkavé a veľké, rovnako ako u detí, ktoré ešte nemajú vyvinuté ochranné žľazy, ktoré produkujú slzy. Jonas si stiahol rukavice a hodil ich pod stôl. Potom otvoril okno. Z rieky fúkala hrdzavá jesenná tráva. Komomáre prídu, povedal Achaz. Vymažeme to. Potom Achaz povedal: správam sa hlúpo. Jonas neodpovedal a zopakoval: neviem, čo hovorím a správam sa hlúpo. Správaš sa dobre. Prezident zostal ticho a Jonas zopakoval: jazdíš normálne. Achaz vstal. Bolo by sakra pekné, keby sme túto fľašu práve nedopíjali a nehovorili o úsvite, o priateľstve a tak ďalej. Práve teraz o tom premýšľam, povedal Jonas a uzavrel fľašu. Vezmeš si fľašu so sebou? Nie. Achaz sa zastavil pri dverách a žmurkol: do zajtrajška. Jonas sa dokonca
dokonca striasol. Nie, on krical. Hľadaj niekoho iného. Prvýkrát sa obaja usmiali. Achaz sa vrátil a natiahol ruku. Bolo jasné, že to naozaj chce urobiť. Už tu bol ďalší. Achaz sa vrátil k stolu a nalial fľašu do kadičiek. Pamätáš si, ako Rosa trvala na tom, aby si priviedol tohto speváka k jeho narodeninám? Chcela, aby prevzal vašu úlohu. Ale on neprišiel a myslela na teba. Zacínkali pohárikmi a obaja, ako na dohodu, len trochu vypili. A položili kadičky na stôl. Ďakujem. Aké máš šťastie, Achaz, zastonal Jonas. Náš spevák, ako ste ho volali, viete, slúžil vo výsadkových jednotkách, v modrých baretoch. Uvedomujete si, ako by dnes vyzerala vaša tvár? K tomuto šťastiu si zacínkajme aj pohárikmi. Svitanie je ešte ďaleko. Cink poháre. Sadli si na stoličky a mlčali. Každý o svojom. Telefón zazvonil. Ďakujem. Cítim sa dobre. A ty? Samozrejme. Mám to. Dobrú noc. Achaz videl, že Jonas je v rozpakoch a sklopil oči. Hľadajú ma? Nie. Hľadajú nášho výsadkára. Mama sa trápi. Počúvaj, Jon, ako by sa ti páčilo, keby sme teraz išli k nám? Podľa môjho názoru Boh sám nariadil, aby sme dnes strávili tento večer z Rose. Nie. Objednal som si to. Dobre vyzerajúci. Išiel. Jonas zobral kufor a podišiel k dverám. Achazovi sa to páčilo. Nechajte ma to odniesť. A kráčali po ulici a detinsky si chňapali kufor. Sedel v starom kresle, popás prikrytý županom a zhltol jablko. Na šnúrke nad pohovkou sa hojdal slamený vtáčik. Môj register trestov bol vymazaný. Všetka česť je fér, ale strávil som rok v kolónii všeobecného režimu. Keď sa tam minulý rok dostal môj riaditeľ a ja som sa začal angažovať v jeho prípade, nemalo zmysel ma topiť. Opäť, váha už bola väčšia a mňa vyhodili z obchodu ako smaženie, ako muchu z kapustnice. Za to ďakujem. Inga sa sklonila k stolu pre jablko a odhalila chrbát, čím ukázala svoju jasne definovanú chrbticu. Pamätáte si minulosť? Zriedkavo. Ale ľudia to niekedy pripomínajú. Musím rozprúdiť ich fantáziu. Takže aj môj? Nie je vylúčené. Jablko bolo kyslé a ona urobila grimasu, ako keby si popálila ústa. Z dvoch rôznych názorov na človeka ľudia vždy uprednostňujú to najhoršie. Toto je pravda. Nehádal sa. Možno aj súhlasil. Mali by ste už odísť? Je úžasné, ako uhádla jeho myšlienkový pochod. Ale ak musíš odísť nie preto, že sú tam tvoja matka a otec, ale preto, že myslíš na moje dobré meno, tak ešte nemusíš. Zahrízla sa a hodila kus jablka svojmu jedinému na kus koberca. Zdá sa vám to kyslé? Prečo by len ľudia mali jesť niečo, čo chutí zle? Neprišla žiadna odpoveď. A ty, jediný, musíš povedať. Pretože človek žije dlhšie ako pes a zažíva aj nevkusné aj chutné veci. Podišiel k nej, objal ju a zašepkal jej do ucha. Môj kríženec. A ona odpovedala. Moja jediná. Matka potichu vošla do otcovej izby a vedľa postele položila kačicu. Potom odišla a snažila sa neudrieť palicou o podlahu. Zavrela dvere a počúvala otcov dých. Otočila kľúčom vo dverách. Zdalo sa jej, že cvaknutie znelo ako výstrel. Keď sa upokojila, vrátila sa do svojej izbičky a začala kresliť na papier možnosti pre závesy. Deň po výplate bola sobota. Ľudia zaspali. Vietor niesol žlté lístie po ulici. Na peróne pred obchodom nehybne stál pastier. So sklonenou hlavou a chvostom zamrmlala hlbokým suchým hlasom. Okolo prešla žena a za ruku viedla dievča. Dievča ukázalo prstom na pastiera. Matka položila na stôl včerajší boršč a spýtala sa. Dobre si oddýchol? Práve v tom čase si zapchal ústa zemiakmi a nevedel poriadne odpovedať, no ona odpoveď nečakala. Pre môj pokoj radšej nehovor, že prídem neskoro alebo nečakaj. Kým lekár nepriznal, že ťa má, mal som obavy. Vieš, výplata. Ľudia si vypestujú temperament a smet po pravde. Potom povedala. Včera som zamkol dvere môjho otca. Vedel, že tam nie si a určite by išiel do kotolne. Prana zveril, že vtedy, keď doktor povedal, že jeho otca treba zavrieť, doktor hovoril žartom, alegoricky. Matka cítila, že jej syn je z toho rozrušený a rozhodila rukami. Achaz v kuchyni opekal krajce chleba. Na ďalšej panvici praskala cibuľa. Achaz prisypal múku na cibuľu a začal miešať vidličkou. Rose spala s rukami roztiahnutými na posteli. Rozhlasový hlásateľ škaredým sladkým hlasom povedal, že dnes je sobota, slnko vychádza o takom a takom čase, zapadá v takom a takom, zemepisná dĺžka je taká a taká. Pred 100 rokmi sa narodil slávny taliansky skladateľ. Achaz bol spokojný s vlastnou náladou, pískal a občas vzýval. Keď som z chladničky vybrala vajce, kútikom oka som v okne uvidela Auste, dcéru inžiniera, tú s cievnym defektom. Dievča tancovalo na trávniku pred domom. Auste sa rozhodla spojiť nudné cvičenia s gumeným opaskom a tancom. Položila hudbu na okno a vyšla na cestu cez trávnik. Tancovala a občas si rukami pretiahla gumu cez hlavu, čo jej dodávalo istotu, že niečo robí. Videla pastierského psa, keď vyskočil s kríkou rýbezlí a vyšiel na trávnik. Choď odtiaľ, to povedala Auste a švihla opaskom. Pranas išiel do garáže, ktorá slúžila ako kravín aj kurník. No, škoda
škoda, že si nechcel boršč, povedal Inge. Potom zamrmlal. Chcel som ťa predstaviť tvojej matke. To ťa k ničomu nezavezuje. Len prikývla hlavou, čo, prísne vzaté, nič neznamenalo. Kravu treba podojiť skoro ráno. Vidíte, je nervózna a vyčíta. Dnes je sobota, povedal Pranas. Povedz jej. Mione Antonli sa otočilo okolo kurčiata, zdvihlo oblak páperia. Vyhnali ho z garáže a kríženec vyšiel na ulicu. Doktor použil kúsok vaty namočený v kolínskej, aby zmyl stopy náplasti na lícnych kostiach. Poklepal si prstami na čelo. Ľahšie, ľahšie. Okamžite počul výkrik dievčaťa, ale dlho nedokázal určiť povahu tohto zvuku. Najprv to znelo ako kvičanie hrajúceho sa urazeného dieťaťa alebo detská bitka, kde sa smiech miešal s plačom. V každom prípade mohol odprisahať, že počul 2 alebo dokonca 3 hlasy súčasne. Chvíľu počúval a vrátil sa k zrkadlu. Pranas vytlačil Ingu po schodoch na druhé poschodie. Ľahšie, ľahšie, prehovoril šeptom. Pozdravte a povedzte, som tvoja dojička, alebo som dojička tvojej kravy. Takže je to možno gramaticky správnejšie a nič viac sa od vás nevyžaduje. Ach môj Bože, zastonalo dievča. Matka musela počuť ich kroky, lebo sama otvorila dvere. Oči boli vystrašené a na tvári sa objavilo neprirodzené prekvapenie. Och, to je všetko, čo povedala. Som tvoja kravská dojička, povedala Inga. Je čas predať kravu, už je to nad naše sily, povedala matka a videla, že jej syn ju neschvaľuje. Vedro mlieka držíme tu, na schodoch, na stoličke, zamrmlal Pranas. Na tejto stoličke, však, spýtala sa Inga. Matka sa spamätala, začala si rukami uhladzovať vlasy neučesané od rána a palicu pustila na zem. Niekto kričí už asi 2 minúty, povedala matka a krývala k oknu. Inga zdvihla palicu a oprela ju o okno. Pranas začal nalievať mlieko do plechoviek. Bol to taký hrozný plač, povedala matka znepokojene. Neznelo to ako ľudský hlas. Predstavím ťa svojmu otcovi, povedal Pranas. Povedal s úmyslom vypočuť si matku. Spí rýchlo, povedala matka. Na budúce, ak sa stane. Začala oplachovať vedro. Dedinou sa opäť rozliehal krik, tentoraz viskózny a monotónny, ako by sa triasla struna. Je to hlas osoby alebo nie? Matka bola unavená, sadla si na stoličku a sťažka dýchajúc sa oprela o chladničku. Otec si medzitým meral teplotu. Schmatol okuliare a dlho hľadel na ortuťový stĺp. Nie preto, že by ho nevidel, ale preto, že ho chcel vidieť inak. Tak povedal, bez ohľadu na to, ako sa na to pozeráš, nie je to tvoje. Vzal noviny, ktoré ležali na posteli a začal si prezerať športovú stránku. Ten muž kričí, povedala, nikto ho nepočul. Achaz odstrčil pastierského psa dlhým blokom a pokúsil sa ho zasiahnuť, ale minulá blok mu vypadol z rúk a keď ho znova zdvihol a bledý a vzrušený sa rozhliadol, pastiersky pes bol preč. Nohy a ruky dievčaťa boli fialové od krvi a kričalo od bolesti, strachu a hrôzy z toho, čo práve zažilo. Potom jej matka kričala na verande, ale jej sily netrvali dlho a žena omdlela. Rose vybehla z domu v spodnej bielizni. Videla krv a chasa s barlou v rukách, počula krik Austeovej matky, to všetko v jej mysli bolo zmetené a zmiešané s predtuchou a strachom z posledných dní, so strachom o Achasa a s tými rýchlymi zmenami z dobrého na zlo a nešťastie k šťastiu, ktoré zažila ona. Achas, vykríkla, čo je tu? Ovčiarsky pes, šialený pastier, drž Auste, prinesiem auto. Dievča bolo v šoku a to v každom prípade zaručovalo, že necítilo bolesť. Neboj sa zašpiniť, povedal Achas, toto nie sú olejové farby. Prepáč, povedala Rose. Podopierala dievča, objímala jej ramená a cítila, ako sa jej chvejú ruky. Achas vošiel na trávnika, dievča posadili na zadné sedadlo. Pod nohy sa mu zamotal blok, ktorým chcel pastiera udrieť. Achas ho zdvihol a z nejakého dôvodu ho posadil do auta. Rose sa niečo nezrozumiteľne spýtala. Povedala, toto je naše? Stožiar. Možno som ho zachytil vo vchode. Zatiahol do ambulancie. Na ulici sa objavili ľudia. Keď po nás podali injekciu a dievča stíchlo na kozlíku v čakárni, Achas vyšiel na ulicu a jasne a nahlas povedal, ľudia, besný pastier napadol dievča. Prosím všetkých, aby išli domov. Nikto by nemal byť na ulici. Hovorím nejasne? Všetci idú domov. Muži tiež. Ľudia sa neochotne rozišli, vodili svoje deti za ruky a rozprávali sa. Ženy sa zhromaždili pri jednej bráne, potom pri druhej a spomínali na podobné incidenty. Doktor podal Rose rúcho. Už si sa spamätal? Spýtala sa jej. Tak mi pomôž, kým nepríde moja malá sestra. Naklonil sa k dievčaťu a prstami otvoril očné viečka. To som ja, doktor Jonas. To ťa nebolí. A nebude to bolieť, len ti umyjem nohy a ruky. Chce sa ti spať? Takéto počasie. Každý chce spať. Spi. Rose sa pozrela na nohy dievčaťa a bola zhrozená. Nie je čoho sa báť, povedal Jonas. Jazva na chvíľu zostane. No povedzme navždy. Achaz urobil kruh ulicami dediny. Keď prišiel autom k domu, znova uvidel pastierského psa. Pes so sklonenou hlavou nehybne stál na trávniku, kde dievča tancovalo a na piesku cestičky bolo vidieť jej kruh. Pes sa postavil a zdalo sa, že Achaz sa spoznal, pretože chrapľavo zavrčala, s tlami sa mu objavila pena. Achaz potichu pristúpil k dverám, lapal po dychu, vybehol hore schodmi
dverami a v tom istom momente sa objavil v okne so zbraňou v rukách. Nebol žiaden pastier. Miestny rozhlas odvysielal prosbu obyvateľom, aby zostali vo svojich domoch. Bolo oznámené, že obchody ani pošta nebudú otvorené až do odvolania. Ešte predtým, ako sa Pranas a Inga vyrútili na prázdnu ulicu, blúdili tam 4 živé bytosti, ktoré krúžili takmer po plácku a v žiadnom prípade sa nemohli stretnúť. Pastiersky pes, Achaz, kríženec, ktorého druhý kríženec nazval Mionlione a trojročné batoľa bez nohavíc, ktoré zrejme práve vstalo z nočníka a vybralo sa na prechádzku cez mláky. Achaz zastavil auto najprv na jednom rohu, potom na druhom, náhodne zašiel do nejakého dvora a čakal. Na zadnom sedadle boli 2 zbrane. Nedalo sa to nazvať zvláštnym trikom, ale s istotou vedel, že pes neodišiel z dediny, čo znamená, že sa musel nejakým spôsobom odhaliť. Druhé dejstvo sa začalo pádom batoľaťa do mláky. Zakričal a začal hľadať cestu späť do nočníka, no nenašiel ju a začal nahlas plakať. Mnohí počuli plač, ale nikto nechápal, že plačú na ulici. Achaz nevypínal motor na svojich zastávkach, pretože veril, že neustále bzúčanie by malo dráždiť ucho psa menej ako zapínanie a vypínanie motora a jednoducho nepočul detský plač. Malý videl psa a stíchol. V tom je jediný vybehol na ulicu a štekal na pastiera. Pranas, nasledovaný Ingou, vybehol na ulicu a ešte stihol vidieť kríženca odchádzať a za ňou pastierského psa. Vezmi malého do náručia, povedal Pranas. Achaz nasledoval vystrašený štekot kríženca, ale stratil stopu. Po opustení auta v obchode so zbraňou v ruke obišiel zadnú stranu dvorov od obchodu a domu Vajtkusovcov. Otec si obliekol oblek a pozrel sa cez škáru dverí. Videl som matkin chrbát a jej sivý veniec na hlave. Matka, rovnako ako všetci obyvatelia obce, v tú hodinu zaujala miesto pri okne a sledovala dianie na ulici. Pravdu povediac, vzrušene sledovala Pranasovú zelenú vojenskú bundu, ako sa myhla medzi stromami. Otec si obliekol baret a s úškrnom odklusal do kuchyne, odtiaľ na schodisko, vzal červené smaltované vedro, v ktorom sa dojila krava, a zišiel dole do garáže. Na svoje veľké rozpaky čoskoro zistil, že krava nedáva mlieko. Nemohol s tým súhlasiť a pomyslel si, keď sedel na nízkej stoličke, ktorú používal celé 10 ročia. Teraz si už ani presne nepamätal, ako dlho dojil kravu za kravou, čo sa všetko zmenilo, jedna lepšia, druhá horšia, každá s vlastnou povahou. Potom ich predali do mäsokombinátu a od JZD kúpili ďalší. Skrátka dojí, odkedy jeho mama po nehode prestala vychádzať z domu. Teraz opäť prišla myšlienka, ktorú neustále zaháňal, no nedokázal zahnať raz a navždy. Bol to on, kto môže za to, že jeho matka bola rovnako nešťastná ako teraz. Každý je osoba, povedal nahlas a sám počul slová. Prikývol hlavou, čím naznačil, že súhlasí s tým, čo počul. Určite. Niekde na ulici zaznel výstrel a otec bol ostražitý. Vyšiel von a postavil sa pred garážové dvere. Keď zaznel druhý výstrel, bez rozmýšľania, ako keby bolo dávno rozhodnuté a čakal len na signál, sa vzpriamil a s rovnakým hanblivým úsmevom na tvári kráčal po ceste vedúcej cez záhrady a dole do údolia, pozdĺž ktorého juhovýchodná magistrála. Achaz prvým výstrelom minul pastiera a odišla do záhrady za garážou Vajtkus. Keď otec vyšiel z garáže s červeným vedrom v ruke a zastavil sa pred dverami ako pomník, pastier sa mu blisol pri nohách a vybehol na námestie oproti ambulancii. Pranas tam dupal, pišťal a hlasno volal po jej jediný, ako keby sa po stretnutí s pastierským psom potopil do vody. Šialená žena s nízko sklonenou hlavou zaútočila na Pranasa a neskočila mu na hruď a nechytila ho pod krkom, ako to robí pravý pastiersky pes, ale vrhla sa mu k nohám. Pranas sa s ňou stretol kopnutím do ústa. Šialená žena sa prevrátila nabok a prevrátila sa nabok. Achaz vystrelil druhýkrát a tým to skončilo. Kríženec niečo také zažil snáď prvýkrát v živote a teraz ležala pod ostnatým kríkom egrešov a nemohla lapať po dychu. Inga chodila po dvoroch a volala jedného, ale pes to počul a mlčal. A len keď ju Inga uvidela a priblížila sa ku kríku, kríženec nesmelo zaštekal. Otec nebol v posteli a čo má zmysel opakovať teraz, keď tu bol a teraz tu nie je? Pranas otvoril skriňu a videl, že tam nie je ani oblek. Matka beznádejne rozhodila rukami a začala hľadať, kde by si mohla sadnúť. Je v suteréne, zašepkala. Zabezpečuje, aby nedošlo k žiadnej katastrofe. Achaz, ktorý sem prišiel s Pranasom potom, čo dobili toho šialeného psa, si zrazu spomenul, že videl inžiniera, tak vždy volal svojho otca, videl inžiniera hneď potom, ako zranil psa prvým výstrelom. Inžinier stál pri garáži a v rukách držal červené vedro. Na stoličke pred dverami nebolo žiadne vedro a Pranas sa ponáhľal do garáže, ale aj tam bola prázdna. Garáž bola dokorán otvorená a to Pranasovi vadilo, pretože to nebolo v pravidlách jeho otca. Vrátil sa do domu a videl, ako jeho matka vstáva z pivnice a oboma rukami sa drží železného zábradlia. Čo si myslela, mami? Pozrel som sa dole. Bol som si istý. Zastala, aby sa nadýchla. Neprestávaj, choď, hľadaj, nájdi. Vieš, Pranas vyšiel na námestie
nešťastie a bezmocne sa obzeral, takže všetky strany a cesty boli navzájom podobné. Videl som Achasa, ako sa rozprával s lekárom na ambulancii. No ako? Kričal na neho Jonas, ktorý sa zrejme od Achasa dozvedel o zmiznutí svojho otca. Nič, priblížil sa k ním. Jon, poznáš jeho zvyky lepšie ako ja. Kam mohol ísť? Ku kamarátom? Podľa jeho bežnej činnosti? Jonas sa zasmial. Nevedel. V skutočnosti môj otec už dlho nemal svoje oddelené záležitosti, okrem matky a domu. Má príbuzných na iných miestach? Spýtal sa Achas. Alebo blízki priatelia? Pranas pokrútil hlavou. Zriedkavo. Sú príbuzní, ale nefungujú. Raňajkoval si? Moje raňajky sú stále na sporáku, povedal Achas. Natankujeme a preskúmame okolie v mojej nádrži? Hodil zbraň na zadné sedadlo. Ubiehala hodina za hodinou a pátranie neprinieslo nič. Zastavovali a vypytovali ľudí, rozprávali sa s vodičmi autobusov, vychádzali na poľné cesty a lesné cestičky a všetko bolo márne. Začalo pršať, ktoré k večeru zosilnelo a zmenilo sa na lejak. Pranas volal domov z nejakej kancelárie, ale ani tam neboli žiadne správy. Cesta bola mokrá a dvakrát vystúpili z auta bosí, tlačili naň ramenami, nohy sa im zasekávali v hline. Pravdepodobne všetko, povedal Achas. V skutočnosti to všetko robíme viac, aby sme upokojili dušu. Otec v tom čase sedel na zemi v lese, chrbtom sa opieral o kmeň stromu a pozeral sa na cestu, po ktorej prechádzalo auto, osvetlené jeho reflektormi. Voda stekala po kmeni v riavach a zhromažďovala sa okolo neho, ale on to necítil, rovnako ako necítil strach zo zajtrajška. Dni sú všetky rovnaké, pomyslel si otec, pretože ich prežívam to isté ja. Hlavná vec, pomyslel som si, bolo zachovať ja. Nedaleko stálo vedro naplnené takmer povrch vodou. Otec ráno pomaly kráčal ako vo sne po cestičke vedúcej do záhrady, otvoril garáž a dojil kravu. Žlté lieskové listy sa mu lepili na mokrú bundu. Keď vyšiel na druhé poschodie a vošiel do kuchyne, matka so synom práve raňajkovali. Položil vedro s mliekom na stoličku a vošiel do miestnosti a nechal za sebou mláky vody. Pranas ho potichu vyzliekol. Kam si šiel, ocko? Dojil kravu. A nikde inde? Nie. Potom povedal, spomedzi všetkých hodnôt je nenahraditeľná len sloboda. Objavil sa lekár a pribehli za ním záchranár a sestra. Moja sestra varila nástroje v kuchyni. Potom prišla Inga, sadla si oproti mame a zašila jej ruky. Na cintoríne sa zišlo veľa ľudí a mama väčšinu z nich nepoznala. Povedala svojmu synovi, koľko ľudí prišlo? Nemyslel by som si, že si ho pamätá toľko ľudí. Muž vo šumelej šedej prši plášť uprel svoje vlhké oči na vrcholky borovíc a povedal, priatelia tohto muža, ktorý už nie je medzi nami. Každý, kto prichádza na tento svet, si vytvára svoj vlastný obraz, za ktorý sa následne stáva zodpovedným, pretože človek si slobodne volí svoj osud a nikto mu nedá pocítiť pravdu a jeho vlastné menovanie je iné, ako sa mu zdá. Môj zosnulý priateľ, ktorého poznám a pamätám si ho odkedy si pamätám, bol vždy predovšetkým oddaný myšlienkam letectva. To bol zmysel a pátos celého jeho života. Poznám ho, nie mladého, zohnutého inžiniera MTS, ale mám výstrižok z Petrohradských novín, v ktorých píšu o statočnom mladíkovi, ktorý sa pokúsil preletieť ponad Fínsky záliv na klzáku s pripojeným motorom z motorky. Vo svojich 25 rokoch bol jedným z nich, ktorý vštepil organizátorom nášho leteckého klubu a senoletectve desiatkam a stovkám mladých ľudí ako je on sám. Vysoký, pekný a silný, bol idolom študentov a pamätám si, s akými oslavami ho prijali obyvatelia jeho rodnej dediny a okolia, kde sme spolu s ním leteli v jednomotorovom hučiacom lietadle a pristáli priamo na pasienok oproti kostolu. A pamätám si, ako ľudia, keď sa dozvedeli o jeho príchode, vyšli z kostola bez toho, aby čakali na koniec modlitby a obkľúčili jeho lietadlo a on, dobrý človek, sa hanblivo usmial a zopakoval. Nehnevaj sa. Život má toľko zmyslu, koľko ho človek vloží. Pranas sa opýtal svojej matky a sklonil sa k jej uchu. Vedel si, myslíte letectvo? Pozrela na neho nechápavými očami. Možno nie všetky. Pranas bol prvý, kto hodil do hrobu hrst zeme. Achas a doktor zhodili bundy a pomohli naplniť hrob žltým vlhkým pieskom. Večer sme sa dohodli, že ak bude slnečné počasie, rodiny určite pôjdu na piknik s grillom a hríbikmi. Deň sa ukázal, ego bolo viditeľné od skorého rána. Autá Achasa, lekára a inžiniera, ktorým pes ublížil dcéru, sa zišli pri dome Vajtkusovcov o 10:00. Keď Achas zabzučal pod oknami, matka s Pranasom práve dokončovali raňajky. Pôjdeš s nami? Nie, ja si ľahnem. Budem ležať. Vieš, stále sa nemôžem preniesť cez všetko. Potom sa spýtala, pôjde aj Inga? Áno, možno. Sľúbila, že príde. Veľmi dobre. Poboskal ju na čelo a začal odchádzať. Pozri sa za kotol, povedala matka. Musíme pozvať opravárov. Otec povedal, že tam občas prerazí voda a môže zatopiť ventiláciu. Pozerám dvakrát denne, povedal Pranas. Prepáč, koľko rokov som počul, už to mám v krvi. Pranas už išiel dolu do kotolne, no zachytili ho hneď pri dverách. Pran, mama nie je s nami? Spýtal sa Jonas
a zrazu sa objavil na schodoch. Možno toto je posledná slnečná nedeľa. Malé sviatky predlžujú život. Medzi tým Achaz, keď zbadal vdovu hľadiacu von oknom, mávol rukami. Známy, komu sa hovorí, madam. Okamžite dolu a poďme do prírody. Inga a Pranas priviedli matku a posadili ju do doktorovho auta. Pri grilovačke a hubách sa rozprávali o tom, snažiac sa nepamätať si nedávne udalosti, na čo mal každý svoje dôvody. Len matka to nevydržala a raz povedala synovi polohlasne. Pamätáš si, keď si upratoval podkrovie, tvoj otec prvýkrát prechladol? Áno. Viete, čo hľadal a nemohol nájsť? Pri rekonštrukcii vyniesli na povalu zväzok novinových výstrižkov s recenziami na vaše koncerty. Zbieram celých 12 rokov. Otec tento zväzok nenašiel. Pane, stojí to za to? Znova som si na to spomenul. Na cintoríne začal rozprávať o výstrižku z Petrohradských novín. Všetci sa teda bavili, smiali. Doktor pozval do tanca dievča, ktoré malo cievny defekt a po incidente s obsom malo ešte obviazané nohy. Nie je ešte priskoro na to, aby tancovala? Znepokojila sa matka dievčaťa. Koľko máš rokov? 16. Nie je príliš skoro? Mami, je čas začať tancovať. Potom začali otvárať šampanské. V tom čase bolo počuť výbuch. Najprv nikto nechápal, čo a kde. Matka si ako prvá uvedomila. Bol to náš dom, ktorý vybuchol. Achaz a doktor vyliezli na útes. Ako na dlani bolo odtiaľto vidieť dedinu a oblaky dymu na mieste, kde dnes ráno stál dom vdovy Vajtkusovej. Matka plakala od šťastia a objala Ingu a Pranas utekal za mužmi do auta. Prány zaspievali poslednú pieseň o tom, aké malé sviatky predlžujú život. Vytauta z Pranových z Halakiavichus, NAR. 1930, vyštudoval odbor réžia v GIK. Vo filme debutoval v roku 1959 hraným filmom Adam van Stobehuman. V Žalakiavichu spôsobil ako autor alebo spoluautor scenárov k filmom, ktoré režíroval. Kronika jedného dňa, nikto nechcel zomrieť, celá pravda o Kolumbovi, to sladké slovo je sloboda, Kentauri, fakt. Jeho scenáre a filmové príbehy boli publikované v literárnych časopisoch. Za vznik celovečerného filmu Nikto nechcel zomrieť získal v Žalakiavičus štátnu cenu SRA cenu Lenina Komsomolu. Film Takeli Feasier režíruje sám autor. Ďakujeme, že ste si stiahli knihu z bezplatnej elektronickej knižnice Royal Lipcom. http Royal Lipcom. Napíšte recenziu o knihe. http Royal Lipcom comment Galakiavichus Vitautas Lekche Vosprinimai Giznchtml. Všetky knihy od autora. http Royal Lipcom Author Galakiavichus Vitautas Chtml.